Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Boli vlastne schválené dve uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo schválilo nadpoločnou väčšinou prvé uznesenie aj druhé uznesenie, kde teda bolo to hlasovanie. Potom bolo schválené uznesenie, čo sa týka samotného predaja. Tam sa schváluje znovu zase len uznesenie, nie samotný predaj, to je len uznesenie jednoducho nadpoločnou a spôsob predaja, to je nadpoločnou väčšinou, to znamená jednoduchým spôsobom taktiež to bolo schválené. A prejdeme teda k tým podmienkám, to je posledné už uznesenie zastupiteľstva, tým, že vlastne sme ukončili rozprávu k tým bodom, tak sme potom vyhlásili tú prestávku, takže dovolte mi teda, aby som znovu pokračoval v bode 4.20 druhým uznesením, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje podmienky obchodnej verejnej súťaže. To je len o podmienkach verejnej obchodnej súťaže. Znovu jednoduchým nadpolovičným uznesením mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Haló. Dobre. Ďakujem pekne. Tak. Ešte chceš sa tomu vyjadriť? Môžem povedať, aj keď už je neskôr. Dobre. Chcel som povedať popred, ale keď nech sa páči. Hlasovali, že v podstate nemusíte mať obavy. Minimálna cena je stanovená 101 tisíc a vždy na, alebo vždy je v tých obchodných verejných obchodných podmienkach schválené, keďže ste to už odsúhlasili, že o samotnom výsledku súťaže rozhodujete ešte vy v poslaneckom spore. Tak ako dnes. Ten výsledok ešte príde sem. V podmienkach je takisto odsúhlasené, že je tam daná zabezpeka 5 tisíc proti zmareniu súťaže. Je tam zabezpečená zmluvná pokuta v prípade, že nezaplatí do 60 dní. Je tam ďalej predkupné právo ustanovené v prípade, že by to CVČ alebo tú budovu, ktorú odkúpi, chcel ešte predať, darovať alebo čokoľvek iné. Je tam zapracovaný aj účel, čiže komisia bude musieť posudzovať aj účel, keďže sú tam dve hodnotiace kritériá, nie len cena, ale aj samotný účel, bude to bodované, sú tam stanovené v tých podmienkach pravidlá, takže nakoniec myslím si, že zatiaľ sa nič nedieje. Ak budete súhlasiť s tým všetkým, čo ten súťažný návrh bude obsahovať a účel sa vám bude postavať, v podstate ešte stále máte práve. Vždy je to kompetencia zastupiteľstva. Dobre, ďakujem veľmi pekne na doplnenie. Dovolte mi, kolegyne, kolegovia, to, čo som už avizoval skôr, keďže sme predpokladali pravdepodobne, že skôr budeme teda, respektíve ďalej pokročíme v dnešnom programe rokovania. Dúfam, že nebudete mať žiadnu námietku voči tomu, že by sme zamenili a vsunuli teda bod číslo 11 do ako nasledujúci bod, s tým, že teda máme tu aj zástupcu predkladateľa tohto zadania, tohto materiálu. Chcem sa spýtať, máte s tým problém, máme teda schválený tak či tak program rokovania, aby sme len zamenili poradie. Máte voči tomu nejaké výhrady alebo nie, nemusíme ani hlasovať o tom, na to nie je potrebné uznesenie, stačí všeobecný súhlas, či teda by sme pristúpili k prerokovaniu bodu číslo 11 a potom by sme pokračovali ďalej. Áno. Pokiaľ je teda taký všeobecný súhlas, tak mi teda dovolte, aby sme prešli k bodu číslo 11 a to je schválenie zadania pre spracovanie urbanistickej štúdie na areál Pozana. Tento materiál bol prerokovaný aj v obecne príslušných komisiách, neviem teda, mali si ten materiál, ale to už bol zrejme asi aj s tým predchádzajúcim. Takže materiál predkladá pani inžinierka Gregorová, vedúca oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Takže návrh zadania pre spracovanie urbanistickej štúdie
areál Pozana, ktorý je predložený mestskému zastupiteľstvu na schválenie, je v súlade so zákonom o územnom plánovaní a stavebnom poriadku číslo 50/1976 znení neskorších predpisov a v súlade s vyhláškou číslo 55/2001 zbierky zákonov o územnoplánovacích podkladoch a územnoplánovacej dokumentácii. Pokiaľ bude toto zadanie pre spracovanie urbanistickej štúdie areál Pozana schválený, stáva sa týmto tzv. Zadávacím dokumentom k vypracovaniu urbanistickej štúdie areál Pozana. A po vypracovaní tejto urbanistickej štúdie, ktorá bude taktiež predložená na mestské zastupiteľstvo na schválenie a po jej schválení budú tie základné zásady, ktoré vlastne vyplynú z riešenia tej urbanistickej štúdie zapracované do v súčasnosti obstarávanej územnoplánovacej dokumentácie, a to zmien a doplnkov číslo 7. Územnoplánovacie dokumentácie mesta, čím sa vlastne zabezpečí ich záväznosť pri následnom usmerňovaní rozvoja územia mesta Žarnovice. Dobre. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči. Otváram k tomuto rozpravu ešte vy, kolegyne, kolegovia. Ja na úvod by som možno poprosil pána magistra Ďuďáka, keby ste možno chcel doplniť niečo k tomu, čo predniesla pani vedúca. Nech sa páči. Dobrý deň. Tak ako ľudia, ja vám niekoľko slov, aby ste sa vám bližšie približili, o čo nám ide. Pretože urbanistická štúdia je prvý krok na dlhej ceste k tomu, aby sme niečo dosiahli, takže dúfam, že prvý krok na dlhej ceste spolupráce, lebo to samozrejme vyžaduje spoluprácu aj nás, aj vás. Čiže my sme dnes pred nejakým časom stali majiteľmi tohto areálu a zvažujeme, ako čo nie je tu na areál využiť, tak aby to aj bolo zaujímavé a atraktívne pre mesto. Čiže radi by sme tento areál prebudovali, pretože ako poľnohospodársky areál už pravdepodobne využitie nenájde, pretože nie je aktuálny dopyt po takomto areáli v okolí. To znamená, my by sme radi tam vybudovali novú časť mesta, také minisídlisko, kde budú bytové domy s rôznou kategóriou bytov pre ľudí, ktorí potrebujú buď sociálne bývanie, či nájomné byty, alebo sú byty do vlastníctva, že bude to nejaká kombinácia všetkých týchto kategórií, aby sme potom možno uspokojili ten záujem ľudí o bývanie. Plus to, čo si myslím, že mestu chýba, aspoň sa nám to tak javí, je také malé nákupné centrum, keď to tak môžem nazvať, kde samozrejme budú predovšetkým nejaký supermarket s tým základným potravinárskym tovarom a plus nejaké prevádzky, ktoré by to zatraktívili tak, ako ľudia mohli prísť a na jednom mieste si všetko nakúpiť. Čiže to je ten základný náš zámer. Samozrejme, reálne kontúry toho celého vyplynú až na základe spracovania tej urbanistickej štúdie, kde nám architekti povedia, čo všetko je možné v akej kombinácii na základe vlastných noriem, ktoré tu sú, veľkosti toho priestoru a všetky týchto veci. Čiže to potom vlastne, to potom budete určite schvaľovať nakoniec vy. Takže tomu sa potom zretíme, ale som otvorený samozrejme akémkoľvek nápadu z vašej strany, čo si myslíte, že by možno bolo pre mesto zaujímavé, aby sa toto zakomponovalo. Radi by sme, keby na konci toho celého dlhého procesu vznikla pekná, príjemná časť mesta, ktorá bude mať peknú architektúru a ktorá bude príjemná pre bývanie pre tých ľudí, ktorí tam budú bývať a samozrejme príjemná pre tých ľudí, ktorí tam budú chodiť, sa keď tam poprechádzať alebo urobiť si nejaký základný nákup. Čiže toľko možno malo mať. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, kto máte záujem sa opýtať, čokoľvek, sú tu zástupcovia z firmy, pretože nech sa páči pán poslanec Hubert. Mňa by zaujímali dve veci. Keď sa do toho pustíme, tak mesto koľko predpokladá, že by sa tie veci všetky mohli dať dokopy, aby oni fyzicky mohli začať? Predpoklad nejaký. A chcel by som sa opýtať zástupcu firmy, kedy už toto všetko mal, ako rýchlo by mohli začať realizovať. Ešte raz teda, ďakujem pekne, ale na mesto, ako je otázka? Že ako rýchlo by sa to eventuálne mohlo všetko toto, tie procesy dať dokopy, aby tí ľudia mali už čistý stôl, že keď budú chcieť, aby mohli začať? Áno. Otázka, pol roka, roka. Áno, to skôr procesne a odborne na pani inžinierku Gregorovú, ale predpoklad je teda, predpokladáme zástupcov firiem,
že chcú administratívne zvládnuť toto do konca roka. Taká bola nejaká vízia, čo sa týka tohto schvaľovacieho procesu, ale len tohto samotného doplnku k územnému plánu. Až sa nemýlim, tak skúste ma doplniť, pani inžinierka, eventuálne pán magister, nech sa páči. No, je len toľko k tomu, že pokiaľ sa jedná o doplnky k územno plánovacej dokumentácii, tak tam ten celý proces je o niečo kratší, ako pri obstarávaní úplne nového územného plánu mesta. Čiže tuto sa predpokladá ten úplný začiatok až po koniec na toho pol roka až 8 mesiacov, ten celý proces, čo by mal trvať. Dobre, nech sa páči ešte teda na firmu, tá druhá otázka. Že by sme spočítali, že by to takto mohlo byť v optimálnom prípade, tak veríme, že tomu samozrejme tak bude. Vždy sa môžu vyskytnúť nejaké prekážky, ktoré bude treba prekonať, takže dajme si tam nejaké rozdielku, majú 18-10, ja hovorím radšej, aby som potom nebol videli na slovo. Ten proces je samozrejme dlhodobý, vy dnes schválite, tá dúfam, to zadanie. My samozrejme sme o tom spolu komunikovali, čiže vieme asi, aké sú tam princípy, my sme architektom už to ukázali, aby na tom začali predpečne pracovať, aby sme nestracali čas, takže nejaké kroky už sú urobené dopredu a na základe toho, čo schválite, potom budú definitívne dokončené, čiže ten čas vystrácame, hej, to som musel povedať. A tá druhá otázka, ktorú ste povedali, ak to celé dobre dopadne a prejdeme celým schvaľovacím procesom až po teda zmenu územného plánu, aby sme sa do toho mohli pustiť. My priebežne už budeme samozrejme projektovať tie veci, aby sme sa zase nedržiavali, lebo požiadať o územné a stavebné konanie môžeme až po schválení tých zmien a doplnkov. To znamená, že počítame s tým, že by sme radi, hej, k tomuto prvému už reálnemu kroku pristúpili niekedy plus minus koncom jary, začiatkom leta budúceho roku. To, čo by sme prvé chceli urobiť, lebo tam ten dopyt aj budúcich nájomcov je pomerne veľký, je, že by sme začali s tou obchodnou časťou a plus pravdepodobne s realizáciou rekonštrukcie toho sila, lebo to sme nepovedali, to silo je tam objekt jediný, ktorý je taký akože náročnejší, že ostatné sú také haly, ktoré sa dajú ľahko demontovať a likvidovať, nevyužiteľné, ale to silo je objekt, ktorý môže byť na jednej strane záťažou, hej, na druhej strane to môže byť určitý zaujímavý prvok, hej, ktorý by sa dal v budúcnosti využiť. Čiže ak by to išlo tak, že to silo vieme, skutočne tam statici a všetci títo odborníci potvrdia, že je to využiteľné a nájdeme spôsob, ako to reálne využiť, tak asi by rekonstrukcia toho sila s tým nákupným centrom, ktoré by mu malo priestorovo priliehať, by bol asi prvý krok, ktorý by sme realizovali. A keď začneme projektovo niekedy v začiatku leta budúceho roku, tak tá samotná realizácia rok, hej, rok a pol, než by táto prvá časť bola hotová. Trúfam si tak povedať. Ešte raz sa opýtam teraz, keď začneme ten proces, môže to ešte niečo zvrátiť, keby budúce zastupiteľstvo chcelo klásť nejaké nášlapné miny tomu projektu? Keď sa to rozbehne. Neviem celkom dosť dobre odpovedať. No, neviem, kto tu bude sedieť, či bude, lebo ľudia to chcú proste, či by sa niekto odvážil proti tomu projektu možno do budúcnosti. Neviem, to ako asi nevie nikto odpovedať na túto otázku. Ako, jasné, tu sú jasne zadefinované požiadavky na tú urbanistickú koncepciu, čo má vlastne spĺňať táto celé to zadanie. Ako sa to dá vyriešiť a v akom rozsahu sa to dá vyriešiť toto zadanie a či sa dá v takom rozsahu, aký je zámer. A je to vždy na tom, keď je schválený takýto dodatok alebo doplnok územnému plánu, teda až bude po urbanistické štúdie, je to vždy znovu zase na zastupiteľstve a zložení toho zastupiteľstva, aké tu bude, pretože to zastupiteľstvo až by malo výhrady voči tomuto doplnku a zmenám existujúcemu územnému plánu, je to vyložené kompetencia zastupiteľstva, takže áno, súhlasím s tým, že to zastupiteľstvo môže z môjho osobného pohľadu aj z toho praktického môže ovplyvniť, či takáto zmena územného plánu bude vôbec schválená, teda tento doplnok k územnému plánu. Takže nech sa páči ešte. Keď je to do kamery, tak chcel by som vyzvať budúcich ukázačov a úspešných ukázačov, aby sa o také niečo nepokúšali, lebo firma, ktorá realizovala jednu stavbu, všetci si myslím, že môžeme byť spokojní, čo povedali, splnili, aby som povedal možno ešte aj v kratšej dobe, jak to bolo. Takže ja fandím tomu. Ďakujem pekne. Pokračujeme v rozprave ešte, pokiaľ skutočne je tu pán magister Ďuďák, aby až budú ešte pán poslanec Liekovec, pretože viem, že v diskusii
síce na Facebooku, čo si myslím, že je úplne normálne, keď sa rozprávame na zastupiteľstve, aby tieto otázky sme si kládli a možno nie na Facebooku, lebo myslím si, že ten ešte nič nevyriešil. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Skôr takú technickú otázku na to silo ako také. Videl som tú štúdiu, hej, tam akože ho chcete ho využiť, ale ono je to taká železobetónová masa a čo sa stane, ak by teda tí statici a ďalší odborníci povedali, že sa to nedá prerobiť. Potom ho budete sanovať, alebo ho necháte na bungee jumping, alebo čo by sa s ním potom robilo? No, pravdepodobne by sme ho museli zlikvidovať, zbúrať a postaviť na tom mieste niečo nové. Pravdepodobne. Otázka je to, toto celé je o tom, aby to bolo pekné prostredie, pretože bez toho tam ľudia nebudú chcieť bývať a mať tam nejakú škaredú opaku v strede, asi by to robí nebolo dobré. Je to jeden parameter a druhý samozrejme aj ekonomika, lebo sa to všetko musí nejakým spôsobom finančne vrátiť. Takže zatiaľ tam boli asi dve statické firmy, ktoré to pozerali, tvrdia, že by to nemal byť problém. Ale samozrejme, definitívne to bude, až keď to nakreslia a povedia áno a prejde to všetkým posudkami. Ale keby sa to podarilo, uznajte, bola by to krásna stavba, krásne dielo, využite. Určite. Ja si neviem predstaviť napríklad ako rezať do toho železobetónu okna. Ide to. Nech sa páči, pán vedúci Žirbača, no. Ďakujem. Má to byť teda primárne objekt alebo teda areál na bývanie, ako je tá štúdia vysporiadaná s železnicou, ako takou z pohľadu hygieny bývania. Hej, železnica to zaťažuje hlavne hukovo, to je to hlavné zaťaženie. My sme si už nechali vypracovať hukovú štúdiu, máme ju v dispozícii. Tá štúdia hovorí, aké opatrenia treba zrealizovať z hľadiska tej rekonštrukcie, aby toto zaťaženie hukom bolo eliminované. Čiže ide hlavne o okna, tých okien a nejaké upravenia v zásade, ktoré by to mali urobiť. Takže nemal by to byť nejaký zásadný problém. Samozrejme, vždy tam tá železnica bude, vždy tam tie vláky budú chodiť, tomu sa nedá vyhnúť. Ale dá sa to eliminovať tými technickými opatreniami a plus, preto je to obchodné centrum navrhnuté v tej pozícii medzi kvázi železnicou a tou bytovou výstavou, spolu, aby tvorilo takú kvázi bariéru. Okrem železnice tam aj je jedna z ďalších. Dobre, poprosím vás, nevyrušujme sa navzájom. Nech sa páči, ešte je pán Ďuďák tu k dispozícii, takže pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať na takúto vec. Tento celý areál je riešený aj v rámci samostatnosti. V rámci samostatnosti nejakou tou kotolňou, ktorá bude toto všetko, jak sa môže, vykurovať a zabezpečovať teplom, teplovodou. Ale spomínalo sa aj niečo také, že táto kotolňa by mala zabezpečovať teplo aj teplú vodu ostatným bytovým jednotkám v rámci nášho sídliska s tým, že naša pôvodná kotolňa, ktorá je, by sa teoreticky mala zrušiť. Otázka moja znie, že či sa potom nebude nejako lavírovať cenou, lebo ľudia sa pýtajú, že teda čo s teplom, čo s cenou, to je jedna firma, toto je naša firma, toto je tá istá a tak ďalej. To je tá istá firma. Alebo tá istá? Áno. Majetko. Dobre. Vysvetlím. Tá myšlenka vznikla z jednoduchého parametru. Ten areál bude treba vykurovať logicky. Čiže natiahnuť odtiaľ rúru do existujúcej kotolne, aby sa odtiaľ kurol ten areál, je relatívne jednoduché. Potom nás napadlo, keď už tú rúru musíme natiahnuť, že náklady sú vynaložené, tak potom logické je, alebo teda z nášho uhla pohľadu, celý ten zdroj presťahovať na kraj toho areálu do toho cieku bokom, tam do toho cieku železnice a diaľnice. A tým sme vyriešili za rovnaké investičné náklady, v podstate by sme vyriešili to, že ten zdroj znečistenia, ktorý je uprostred toho sídliska, nie je úplne vhodne umiestnený, čo si budeme hovoriť, je to tak, tak by sme predniesli na okraj mesta. A tým pádom by sme kvázi zabili dve muchy jednou ranou, ale toto celé je, berte to ako myšlienku, ktorá sa nám zdá byť logická a správna, ale keďže ten areál je váš, ktorý je v meste, my ho máme prenajme, čiže toto celé je na nejakú ďalšiu budúcu dlhodobejšiu debatu, zložitejšiu možno, čiže k tomu sa určite spoločne ešte vrátime, my to bez vás urobiť nemôžeme. Len nám to takto logicky vychádza, že by to malo hlavu a petu, že ten komín by nebol v meste, ale bol by na kraji,
kde nebude vadiť, lebo aj štiepku by sme tam nosili vlastne bokom, mimo toho, aby sme akokoľvek zasahovali do obytnej zóny, čo je ďalšie plus k nášho uhla pohľadu. A aj to rozšírenie, ktoré budeme musieť toho zdroja urobiť, aby sme vykurili viac priestoru, samozrejme by bolo jednoduchšie urobiť tam. A čo sa týka ceny, práve na ceny to má ten dopad, lebo jediný spôsob, ako my vieme znižiť jednotkové náklady v dnešnej dobe, keď už sme urobili všetky technické opatrenia, máme všetky rúry nové, kotolňa je vynovená, využívame štiepku, čo je najlacnejšie palivo, tak už jediné, čo vieme do budúcnosti urobiť, je to, že zväčšíme odber. Hej, čiže väčší odber znamená nižšie prevádzkové jednotkové náklady, čiže naopak, ja si myslím, že by to malo, že to prinesie zníženie tých jednotkových nákladov a to by sa malo práve pozitívne prejaviť aj tým ostatným ľuďom, ktorí tam nebudú bývať a bývajú na tom pôvodnom existujúcom sídlisku. Ďakujem, ale znovu sa vrátim k tomu, že znovu to bude na nové rokovanie, pretože je to majetok mesta a keď zastupiteľstvo sa rozhodne, že chce si ponechať ten majetok, chce ho prevádzkovať, je to na rozhodnutí ľudí, ktorí tu budú v daný čas a v danú dobu o tom rozhodovať, takže na túto chvíľu táto vec je čiste hypotetická, tá myšlienka je možno nejaká do budúcnosti daná aj týmto riešením, ale myslím si, že to zastupiteľstvo, ktoré bude o tom rozhodovať, tak sa rozhodne tak, ako sa rozhodne a myslím si, že je to vyloženie v ich kompetencii. Je to zatiaľ majetok mesta, o ktorom firma dnes nemôže rozmýšľať. Možno môže predstaviť nejakú myšlienku do budúcna, ale naďalej je to majetko mesta. Dobre, nech sa páči, sme ešte v tomto bode v rozprave, pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ešte raz sa vrátim k tomu, k tej myšlienke, čo ste teraz povedali, o to viacej vám fandím. Ďakujem pekne. Sme ešte v rozprave. Nech sa páči, pán Zlichovec. Ešte takú otázočku, či plánujete byť ohľaduplný k tým existujúcim rodinným domom, čo priamo susedia vlastne s tým areálom, lebo doteraz tam nebol nejaký extra ruch, hej, ale keď niekomu za záhradou vyrastie panelák, tak možno z toho nebude nadšený, tak neviem, ako to s nimi chcete. Ja myslím tých 2000 Srbov, ktoré by tam mohli byť, no. Rozumiem tomuto, je mi jasné, že jediní ľudia, ktorí by sa k tomu mohli stávať negatívne, sú tí, ktorí tam bývajú tých rodinných domov na okolo, lebo tí na to majú dôvod momentálne. Ale myslím si, že nie je úplne objektívny, lebo keby si pozerali na to, že keď tam tie domy stavali, tak tam bol funkčný poľnohospodársky areál, kde bolo veľké zaťaženie dopravou. A dnes, keby niekto ten areál chcel využiť ďalej ako silo, nikto mu to nemôže zabrániť, takže budovy tam sú ako postavené, ale to takto je. Čiže keby sa tam dnes vrátila to zaťaženie, to dopravo obilím počas žatvy, deň, noc, hej, a počas roka železnica teda tam vozila vlečko alebo odvážala to obilie, tak by to bolo pre nich ďaleko horšie ako to, čo sme urobiť my. Oni samozrejme budú účastníkmi všetkých stavebných konaní, lebo sú susedia, čiže budú sa k tomu vyjadrovať. A určite budeme na nechať dohľad, ktorý zase nebudeme zatvárať, že tam neexistujú a že nám je úplne jedno, kto tam žije. Na druhej strane myslím si, že pre nich to má jednu obrovskú výhodu, ne, do budúcnosti. Ja by som si typol, že ich cena nehnuteľnosti sa zvýši tak minimálne o 50%. Pretože miesto toho, ako sú teraz budú medzi dvoma veľkými obytnými zónami, s zabezpečením takým ako treba, hej, sme ten nákup a podobne. Čiže si myslím, že oni na tom nestratia rozhodne nie. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia. Sme ešte máme priestor. Pán magister je ochotný vysvetľovať prípadné dotazy, pripomienky. Je to, dúfam, že to nikto zase nebude nikde na Facebooku spochybňovať, pretože toto je na zázname a je tá diskusia tu, tak preto ja som veľmi rád, že ste prišiel osobne, lebo niekedy sa mi zdá, že my na Slovensku dokážeme aj sebe lepší úmysel zniesť pod čiernu zem, takže nech sa páči. Toto veci hovoríme ako zámer, ktorý vám predkladáme na prvotné schválenie, teraz to zadanie, ale do budúcnosti, ak som, samozrejme sme neodvorení každému nápadu, ktorý vzíde, čiže väčšina z vás má moje číslo, viete si ho na našej stránke, alebo tak na mestskom rade ho majú kedykoľvek. Ak máte nejaký nápad, požiadavku, myšlienku, alebo kdokoľvek z mesta, kľudne nám napíše, zavolá, budeme len radi, lebo
fakt by sme radi urobili peknú robotu a radi by sme boli na to hrdí, tak ako ja som hrdý na to, potom to sme urobili, tak som rád hrdý na toto dielo. A nechceme to robiť úplne, že my a nikoho do toho nepustíme, pretože radi by sme to nejakou zájomnou komunikáciou s vami, s ostatnými obyvateľmi mesta, pretože to sú naši potenciálni budúci kupci, ktorí si od nás tie byty kúpia, takže nech si ich tvoria dopredu, budem veľmi rád. Keď pán Uber povedal, že takoto len a toto všetko, tak chcem povedať, že my chceme tomu trošku dať ešte tomto trochu punc, lebo energetika sa posúva dopredu. Čiže toto sídlisko bude energeticky veľmi zaujímavé urobené. Máme nejaké nápady, nejaké myšlienky, ktoré tam chceme aplikovať. A aj z tohto uhla pohľadu to bude niečo veľmi pekné a moderné. Uvidíte. A to ešte musíte trochu počkať. Ďakujem pekne. Niečo som o tom počul, že vaše projekty dokonca boli ocenené aj na medzinárodnej úrovni. Nové projekty, teda, ktoré máte, čo sa týka tepelného hospodárstva. Takže niečo som o tom zachytil. Takže dúfam, že sa vám bude dariť nielen v tejto oblasti, ale aj s takýmito projektami, ktoré sa snažíte prezentovať a do budúcna vybudovať aj tu. Ja ešte, kolegyne, kolegovia, neviem teda, či je nejaká požiadavka na pána magistra Ďudiaka. Pokiaľ nie, až teda by ste dovolili, aby som ukončil k tomuto bodu rozpravu a chcem vás teda poprosiť o hlasovanie, o návrh na uznesenie, kde prosím vás len si upravte to za A, že berie na vedomie, lebo B tam nie je v tom návrhu na uznesenie, tak si upravte, vyškrtnite si to A, lebo skutočne B tam nie je, takže mestské zastupiteľstvo berie na vedomie návrh zadania. Poprosím vás, budeme hlasovať o uznesení, kde berie na vedomie návrh zadania. Mestské zastupiteľstvo, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, poprosím vás, hlasujete o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zadanie pre spracovanie urbanistickej štúdie areál Pozana, ktorého prílohu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ja na túto chvíľu by som chcel poďakovať pánovi magistrovi, že prišiel medzi nás a zaželal vám teda, aby ste to všetko stihli, tak ako máte v predstavách a potom už teda nech nové zastupiteľstvo rozhodne o tom, ako ďalej s týmto zaujímavým projektom, ktorý ste pripravili. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne. My budeme teda pokračovať bodom číslo, ja sa pôjdem rozlúčiť. Bodom číslo 5, ja sa ešte osobne rozlúčim s pánom. Bod číslo 5 máme výročnú správu mesta za rok 2017. Materiál prekladá vedúca ekonomického oddelenia Erika Záhorcová. Máš slovo. Ďakujem. Máte tu všetko papierov. Mám tu toľko papierov, že teda neviem, ako mám začať. Ja som v výročnej správe, v tejto predkladanej výročnej správe by som uviedla, že je zostavená v zmysle zákona 431 z roku 2002 o účtovníctve neskorších predpisov, podľa ktorej má účtovná jednotka povinnosť zostaviť individuálnu výročnú správu a pokiaľ účtovná jednotka spracováva aj konsolidovanú účtovnú závierku, tak ju môžeme spracovať do jednej správy, čo sme teda aj využili a máme iba jednu výročnú správu mesta Žarnovica. Priložené sú k výročnej správe aj audity nášho auditora, a to aj k riadnej účtovnej závierke, aj k konsolidovanej účtovnej závierke. Vo výročnej správe sú uvedené identifikačné údaje mesta, organizačná štruktúra a identifikácia vedúcich predstaviteľov mesta,
poslanie a vízia mesta, územná samosprávna charakteristika mesta, história, pamiatky, geografické údaje mesta, demografické údaje mesta, ktoré sú čerpané zo štatistického úradu a symboly mesta. Ďalej je tu opísaný rozvoj mesta za minulý rok, a to v oblasti infraštruktúry, životného prostredia, školstva, športu, kultúry a sociálnych služieb. A v tomto bode sú potom uvedené konkrétne investičné akcie, ktoré mesto zrealizovalo vo vlaňajšom roku. Sú tu konkrétne vypísané kultúrne a športové akcie, ktoré mesto uskutočnilo. A taktiež je tu opísané, čo mesto poskytlo občanom v sociálnej oblasti. Rozpočet mesta je takisto rozpísané v tejto výročnej správe, ale už sme sa podrobne venovali rozpočtu aj v záverečnom účte v apríli tohto roku, kde ste vlastne prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov odsúhlasovali. Doplnila som v tomto bode tabulky v oblasti výdavkov, kde som vlastne uviedla, aké výdavky sme mali za posledných 5 rokov. Ďalej je tu rozpísané, sú to riadna účtovná závierka je opísaná, takisto dlh mesta. Tieto dva body sme takisto mali v záverečnom účte dosť podrobne rozpísané. A posledný bod z tejto výročnej správy je konsolidovaná závierka, a tej by som sa možno asi trošku viacej zavenovala, aby ste mali proste prehľad, ako mesto vlastne hospodárilo za všetky organizácie ako za celok. No, hodnota majetku konsolidovaného celku sa oproti roku 2016 zvýšila o 414 975,19 €. Najväčší podiel na majetku tvorí dlhodobý hmotný majetok, a to až 84,98% z celkového konsolidovaného majetku. V priebehu roku 2017 došlo k prírastom stavieb v hodnote 559 614,43 €. Ak sa pamätáte, všetko sme to tiež pri záverečnom účte akože rozvádzali. Išlo o zníženie energetickej náročnosti budovy, materská škola Žarnovica na ulici Petra Ilemnického, rekonštrukciu kolkárne vodnej stavby v Žarnovickej hute, rekonštrukciu kastiela, prestavbu a prístavbu garáži pri hasičskej budove, rozšírenie miestnej komunikácie na ulici Fráňa Krála pred bytovým domom 874. Opravky na stavby boli vo výške 656 203,25 €. Ďalšie prírastky v majetku boli v položke dopravných prostriedkov, a to obstaraním traktorov v mestskom podniku služieb Žarnovica. Takisto významný prírastok bol zaznamenaný aj v položke pozemky, a to v čiastke 213 739,07 €. Mesto získalo pozemky kúpov pozemkovými úpravami a na základe ocenenia pozemkov. Zároveň došlo aj k úbytku, to predajú pozemkov, a to v čiastke 48 791,27 €. Prírastok bol aj v majetku na účte 022 stroje a zariadenia, a to vo výške 107 779,12 €, a to zakúpením plynovej pece, výpočtovej techniky, vianočného osvetlenia, meračov rýchlosti, obstaraním štiepkovača, v mestskom podniku služieb. Ďalej pracovného stroja a čelného nakladača. Ďalej bol vyradený majetok v tejto skupine v hodnote 12 310,65 €, opravky boli v celkovej čiastke 4869,26 €. Obstaranie majetku na účte 042 bolo v čiastke 919 443,80 €.
a úbytok bol 829 972,62, takže nebol všetok majetok zaradený. Finančná hotovosť konsolidovaného celku bola na konci roku oproti roku 2016 vyššia o 29 392,58 €. Majetkové podiely účtovnej jednotky podliehajú konsolidácii, preto sú v súvahe vykázané v nulovej hodnote. U dlhodobých pohľadávok vykazujeme pohľadávku za 663,87 €, čo predstavuje istinu poštového úveru. Zvýšili sa krátkodobé pohľadávky o 27 846,13 €, a tieto sa týkajú dodavateľsko-odberateľských vzťahov a pohľadávok z nedaňových príjmov mesta. K pochybným a nedobytným pohľadávkam, kde existuje riziko nevymožiteľnosti, boli vytvorené opravné položky. Za rok 2017 mesto Žarnovica ako konsolidovaný celok vykázalo kladný výsledok hospodárenia vo výške 386 637,63 €. Dlhodobé záväzky boli ovplyvnené úvermi zo štátneho fondu rozvoja bývania, zábezpekami nájomníkom k nájomným bytom, záväzkami zo sociálneho fondu a iné drobné záväzky. To boli krátkodobé záväzky, sa zvýšili oproti 2016 o 88 173,18 € a záväzky ovplyvnila pokuta z Úradu pre verejné obstarávanie. Konsolidovaný celok vykazuje bankový úver v čiastke 523 810,37 €. Je to zostatok úveru za kultúrny dom a paštiel. Najväčší podiel na konsolidovaných nákladoch tvorili osobné náklady, to vo výške 2 603 185,44 €. Zvýšenie bolo ovplyvnené hlavne valorizáciou platov vo verejnej správe. A čo sa týka najväčší podiel konsolidovaných výnosov mesta Žarnovica tvorili daňové výnosy a výnosy z poplatkov vo výške 2 578 024,71 €. To je asi všetko k tomu. Ďakujem. Pani predsedo, za obšírne prednesenie výročnej správy za minulý rok. Otváram rozpravu, kolegovia, poslanci, kolegyňa, máte nejaké otázky na pani vedúcu v výročnej správe, nech sa páči. Nikto nič? Každý ste mal v dispozícii, mohol si pozrieť vlastne, že aj doma, pripraviť si otázky. Asi tam tak zaujímavé veci, čo som čerpala, napríklad proste, čo sa týkalo histórie a podobných vecí, sú na internete a napísali ich veľmi takí asi šikovní mladí ľudia, ktorí sú zo Žarnovice, takže treba si to prečítať a treba si to tam nájsť. Naozaj je tam všetko. Tak ak nie sú otázky, aby som dala hlasovať. Takže uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta Žarnovica za 2017. Dávam hlasovať, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. A ideme k bodu 6, to je... ...hodnotenie programu rozpočtu mesta Žarnovica za prvý pôrok 2018. Tento materiál tiež berieme na vedomie a poprosím takisto pani vedúcu, aby pár slov ešte povedala aj k hodnoteniu. Hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovice za prvý pôrok je spracované v zmysle novely zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej samosprávy. V tejto správe máte predložené tabulky, v ktorých máte vlastne aj príjmovú, aj výdavkovú časť mesta k 30.6.2018. Ďalej máte obsiahly materiál, čo sa týka programov a podprogramov programového rozpočtu, kde máte vykázané jednotlivé výdavky
a kde máte takisto vyhodnotené ukazovatele za v jednotlivých programoch a podprogramoch. Ja by som uviedla iba toľko, že bežné príjmy boli naplnené na 54, bežné príjmy mesta na 54,74%, bežné príjmy rozpočtových organizácií na 57,58%, bežné výdavky boli čerpané na 40,01%, bežné výdavky rozpočtových organizácií na 43,69%. Kapitálové príjmy boli naplnené na 41,43%, kapitálové výdavky boli čerpané zatiaľ na 0,7%. Čo sa týka finančných operácií, príjmy boli naplnené na 13,92% a výdavky boli čerpané na 45,8%. By som iba niektoré ukazovatele alebo položky z tohto rozpočtu uviedla, že k 36. plnenie daní z príjmov fyzických osôb bolo na 49,91%, ale už k 38. toto plnenie bolo na 68,32%, to zrejme z toho dôvodu, že mnohé fyzické osoby mali odklad daňových priznaní. Takže za tých 8 mesiacov došlo k preplneniu týchto príjmov o 35 064 eur. Daň z nehnuteľnosti bola naplnená na 72,33%, poplatok za komunálny odpad na 81,58%, príjmy z predaja budov, v ktorých sú aj nájomné byty, boli nie predaja, ale z prenajmu budov, ktorých vlastne je aj nájom bytoviek, bol naplnený na 51,91%. Dotácie na prenesený výkon sme dostali asi vo výške 50%. Dostali sme dotáciu pre dobrovoľnú hasičskú ochranu vo výške 5000 eur. Ďalej sme dostali vrátenú poslednú splátku z projektu na zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy na ulici Petra Jilemnického, a to v bežných príjmoch 4530 eur a v kapitálových príjmoch 34758 eur. Na prístavbu hasičskej zbrojnice sme dostali 30 000 eur. Prijatý úver vo výške 300 000 nebol k 36. čerpaný. Bežné výdavky sa čerpali priebežne, ako som už uvádzala. V tejto dobe vlastne sa dokončujú investičné akcie na rozšírenie kamerového systému, prestavba a prístavba hasičskej zbrojnice, rekonštrukcia odvodňovacieho kanála na ulici Sládkovičovej. Chystajú alebo realizuje sa výstavba parkoviska pri Večierke, výstava chodníka na ulici Partizánskej. Ďalej realizuje sa rekonštrukcia vnútrobloku na ulici Mierovej. Pripravujú sa projektové dokumentácie na úpravu alebo na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Ďalej v septembri sa začalo s rekonštrukciou meše Sládkovičova a taktiež pracujeme na realizácii investičných akcií, na ktoré bol prijatý úver. A to sa jedná verejného osvetlenia, miestnych komunikácií, kaštieľa, mestského športového areálu. By som možno ešte uviedla, že ak pravidelne sme vlastne uhradili všetky splátky úverov, tak ako sme mali predpísané na účtoch, bežných účtoch, ktoré vlastne používa mesto k svojej činnosti, máme 422 000, sme mali teda k 36. 422 000 eur. Na rezervnom fonde a fonde minulých rokov bolo 471 000 eur. Na fonde rozvoja bývania bolo 10 000 eur. Na dotačných účtoch sme mali 49 000 eur a na depozite sme mali 17 000 eur. Na zábezpekových účtoch nájomných bytov a na účtoch nájomných bytov sme mali 202 000 eur.
Pohľadávky boli vo výške 374 253 eur. Najväčšie pohľadávky sú daňové, ale vlastne ešte výber daní nie je skončený. A čo sa týka záväzkov, tak výška záväzkov bola 202 613. Jednalo sa o krátkodobé a dlhodobé vlastne boli iba s úverom. To je všetko, čo by som k tomu uviedla. Ďakujem pekne. Sme teda v bode 6, materiál predložila pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky alebo dotazy k tomuto priebežnému hodnoteniu programového rozpočtu, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a navrhol vám prijať uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica na prvý polrok, tak ako to máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 7, je to zmena rozpočtu opatrenie číslo 7. Tento materiál taktiež predkladá pani Žika Záhorcová. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Rozpočtovým opatrením číslo 7 sa navrhuje upraviť rozpočet mesta 2018 nasledovne. Bežných príjmov a bežných výdavkov povolením, prekročením rozpočtovať základnej umeleckej škole 580 eur, ktoré obdržala z cudzích zdrojov a použije ich na žarnovické pódium. U bežných výdavkov z podprogramu 0502 správa a údržba komunikácií položka 635 presunúť rozpočet na podprogram 0503 výstavba miestnych komunikácií položka 717002 v čiastke 30 000 eur a to na rekonštrukciu ciest. V rámci podprogramu 0604 verejné priestranstvá a zeleň presunúť rozpočet z položky 635 na úpravu vnútrobloku v čiastke 8 000 eur. Z podprogramu 1004 kultúrne podujatia a súťaže presunúť rozpočet na podprogram 0902 športové podujatia v čiastke 2500 eur. V rámci podprogramu 1201 opatrovateľská služba presunúť rozpočet z položky 610-620 na položku 642 v čiastke 12 000 eur na zabezpečenie opatrovania občanov Žarnovice neziskovou organizáciou Opatríme vás do konca roku 2018. Z podprogramu 1501 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti presunúť rozpočet v čiastke 15 000 eur na podprogram 1401 podporná činnosť dôvodu, že v tomto roku nebude ich čerpanie z podprogramu 1401 alebo ešte by som dodala, že tieto finančné prostriedky boli presunuté z tohto podprogramu v rozpočtovom opatrení 4 z roku 2018. Ďalej z podprogramu 1401 podporná činnosť presunúť 3 000 eur na Centrum voľného času a to na pokrytie výdavkov, ktoré vznikli pri zmene sídla Centra voľného času. V kapitálových výdavkoch presunúť rozpočet v podprograme 0503 z položky 717001 chodník na ulici Partizánskej na zabezpečenie projektových dokumentácií na rekonštrukcii ciest, a to v čiastke 2850 v rozpočtovom opatrení sú vymenované. Ďalej presunúť z tejto položky rozpočet na položku 717002 rekonštrukcia ciest vo výške 5 000 eur a na 717001 položku na autobusové čakárne vo výške 5 000 eur a na podprogram 0902 položka 713004 7500 eur a na podprogram 0604 položka 717002 1 000 eur. Tento návrh rozpočtového opatrenia bol predložený na zasadnutí komisie financií, ktorá ho odporúčila predložiť na schválenie mestskému zastupiteľstvu. To je všetko.
Ďakujem pekne, nech sa páči, sme v bode číslo 7, je to zmena rozpočtu, otváram k tomu materiál, ktorý máte pred sebou, rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať dve veci. Realizácia stavby chodník na ulici Partizánskej, čiže tá čiastka, čo tam v súčasnosti teda aj zostane po tomto teda rozpočtovom opatrení tých 278 650 eur bude dostatočná na pokrytie celej tej realizácii. A druhá vec, vlastne ja som tu už niekoľkokrát spomínal zakončenie toho chodníka na ulici Bystrickej a vlastne prechod na ulicu Železničnú, že končí takou jamou, či je v tom teda zahrnuté v tej položke vlastne rekonštrukcia ciest. Je to zahrnuté v tej rekonštrukcii ciest, pretože momentálne sme tam, neviem ako pán vedúci, s obstarávaním, čo sa týka rekonštrukcie opravy ciest. Tam je to zmluva uzavretá, čaká je sa na... Je zmluva uzavretá, vysúťažila to firma Štrabak, takže pán zapýtal, je to v tom rozsahu. A čo sa týka tej položky, ktorá tam bola... Chodník, neviem, ktorá je to konkrétne položka, ale týchto... 278 650 eur. Áno, zostalo. Ja, to zostala celková suma, ale my máme zmluvu podpísanú ďaleko nižšie. No dobre, ale čiže to, moja otázka znela, či táto čiastka postačuje na to. Áno. Lebo čiže, neviem, aká je teda vysúťažená. Viete, aká bola filozofia vtedy, že jednoducho, pokiaľ sa nepodarí zmeniť technické riešenie toho chodníka, tak sme tam navýšili všetky zdroje, ktoré sme mali. A nakoniec sme sa vrátili k pôvodnej sume a je tam vysúťažená suma bez DPH. Necelých 180 tisíc, to znamená, že táto suma, ktorá tam dostáva, vysoko prekračuje to, čo tam potrebujeme na tú stavbu, lebo zmluva je už zverejnená, tiež to vysúťažila firma Štrabák a za tie peniaze, ako som hovoril, že jednoducho je tam veľmi veľká rezerva. Ale my sme jednoducho na túto sumu sa vyšľahalo na tej príklade, raz keď sa tam alokovali a teraz nevidíme potrebu, že by niekde inde bolo treba sanovať z investičných výdavkov. To znamená, že tie peniaze, ktoré tam zostanú jednoducho z tej realizácii, tá suma je tam vysúťažená, realizácia. Dúfam, že sa tam nič iné nestane, nejaké zmeny, že by tam nastali, pretože stavby sú stavby, vždy keď sa niečo odkope a zatiaľ nemám avizované nič ani zo správy majetku, ani z oddelenia výstavby. Z oddelenia výstavby, že by tam boli nejaké zmeny zatiaľ pri tej stavbe. Všetko to, čo sa tam obnažilo, bude sa realizovať v súlade s projektovou dokumentáciou. To, čo mnohí dneska hovoria o tom, koľko čo stojí, treba povedať na rovinu, kto dneska robí nejaké verejné obstarávanie alebo pohybuje sa v stavebnictve, veľmi dobre vie, že dramatický nárast cien len v priebehu možno 4-5 mesiacov, pretože v stavbárskom odvetví je obrovský pretlak investícií a už samozrejme, že to generuje potom ceny všetkého, ale my máme tu zazmluvnenú, tú vysúťaženú cenu, takže nevidím dôvod zatiaľ, aby tam sa niečo zmenilo a tie peniaze, ktoré tam sú, tak sú tam vysoko alokované naviac. Ale to je vlastne zostatok toho riešenia z minulých rokov. Ale pre istotu, pani vedúca, presnú sumu viete povedať? Ja by som vám povedal, že v tých 278 tisícoch je rozpočtovaných aj tých 90 tisíc, ktoré nám slúbili tie firmy, že nám prispejú a zatiaľ ešte sme ich nedostali, ale oni sú aj na strane príjmov, čiže keď tam bude nula, tak ani tu sa nebudú čerpať. Takže to je vrátane tej časky príspevku. Ďakujem. Takže uvidíme, či firmy zareagujú, lebo my jednoznačne teda, ja chcem ich osloviť potom, tak ako som avizoval, že sami to zrealizujeme a jednoducho z vlastných peňazí a uvidíme, ako sa oni potom postavia k tomu. Dobre, zmenie rozpočtu. Nech sa páči. Keď sa teda začalo hovoriť o rekonštrukciách ciest a peniazoch na ne, chcem sa spýtať teda, či aj Revízke Pozančie
cesty, ktoré sú tam naplánované a sú vlastne v programe, či všetko platí, ako je teda naplánované, lebo dopočul som sa, nemám to teda nejak overené, ale mám informáciu, že lesy povedali, že nepreplatia tú sľubovanú čiastku na tú rekonštrukciu cesty, ktorú zničili. Neviem na toto odpovedať vôbec, pretože lesy zatiaľ mne nepovedali nič, ani či preplatia, ani nepreplatia. S lesmi som sa zatiaľ na túto tému nerozprával, ale však sme v období realizácie týchto oprav, uvidíme, ako oni zareagujú, pretože pokiaľ ja mám informáciu, tak lesy možno na dva, na trikrát uvoľňujú peniaze z tzv. Fondu na generálnom riaditeľstve, takže lesy mi zatiaľ nič nepovedali, takže neviem ani odpovedať. Zatiaľ nie je ohrozená tá realizácia tejto stavby. Ideme podľa plánu, teda... Pán vedúci, rozsah toho zadania bol v akom rozsahu pre zhotoviteľa na opravu? Pre zhotoviteľa na opravu? 28 tisíc, nie? No áno, to je 28 tisíc. 28 tisíc. Takže dúfam, že za tomu dostáce. No, ako ide mi o to, že ak sa teda príde oficiálna informácia, že tie lesy to neposkytnú, tieto financie, že či sa potom upustí z realizácie, alebo sa to zrealizuje. Až ich máme navedené v príjmoch, na strane príjmov rozpočtu a bude oficiálne táto informácia, že tie peniaze neposkytnú, my ich nemáme, a ktorými inými peniazmi nahradiť rozpočtu. To je jednoduchá odpoveď. Treba sa pozrieť na to, ako máme schválený rozpočet, jednotlivé položky, a až ich máme na príjmoch v rozpočte a oni nám neprídu, tak my ich nemáme z čoho dať ani na výdavku. Oficiálne, takže ja teraz za túto chvíľu neviem povedať, či to je ohrozené, alebo to nie je ohrozené. Nie, je to v príjmoch, lebo išla iba oficiálna žiadosť, ale zatiaľ vyjadrenie z lesov sme nedostali. Čiže ak peniaze prídu, tak zase rozpočtovým opatrením sa navedú do rozpočtu. Dobre. Čiže to znamená, že ak neprídu, tak či tak nie. Sa cesta robí, nie? Nie. Nie? Myslím si, že nie. Keď neprídu na ňu peniaze, tak my nemáme takých peniazí spraviť. Lebo teraz vlastne s týmto rozpočtovým opatrením z čiastky 200 tisíc, ktorá bola na údržbu ciest, sa presunulo 30 tisíc na rekonštrukciu ciest. Však je to v tom rozpočtovom opatrení, aj som to čítala. A vo výške 176 tisíc eur boli vysúťažené opravy ciest. A myslím si, že v tej oprave ciest táto cesta nebola. Bola to zvlášť položka. Bola to zvlášť cesta. Lebo sme teda žiadali tie lesy o to, aby poskytli príspevok na opravu ciest, ktorú údajne teda aj tento rok poškodili. Dobre, ešte raz, kolegyne, kolegovia, takto. Pokiaľ bude od tých lesov prísľub, my vieme veľmi rýchle zareagovať aj na dodávateľa takýchto prác, takže neviem, pokiaľ nie je to predmetom súťaže teraz a predmetom zadania, lebo myslím si, že všetky opravy na Rejskom pozámčí sú predmetom zadania mimo tejto časti od hradu po pani Vítkovú. Tie sú v zadaní, v zmluve na rekonštrukciu. Áno, zrovna ten piatý na pozámčí by mala prebiehať oprava voda v jednej časti cesty a križovatky. No. Tie všetky ostatné úseky mimo tohto úseku. A sa budú robiť aj pokud hrad. Dobre. No a to samozrejme budeme čakať, pokiaľ teda lesy by zareagovali, že budú aj postupne uvoľňovať tie zdroje, lebo ja mám informáciu, že oni opakovane dávali žiadosť na generálne riaditeľstvo, čo ja mám informáciu, takže dúfam, že to bude v krátkej dobe aj vybavené. Ja by som chcel teda upozorniť na taký fakt, že s touto cestou už v podstate nebolo dobre 2 roky absolútne nič robené. A tu máme niekoľko fotografií, ako tá cesta dnes vyzerá a tá cesta je v absolútne dezolátnom stave, teda najmä zapričinené tou ťažbou, ktorá tam bola a krajnice sú zničené a tá polná cesta ako taká takisto a naozaj tam, keď nemáte SUVčko, tak dennodenné jazdenie hore-dole je veľmi, veľmi obťažné, nehovorím o škodách na aute a tak ďalej. A ja by som teda chcel naozaj poprosiť, požiadať
aby ak aj ak lesy neposkytnú tieto peniaze, aby sa tieto peniaze na túto rekonštrukciu cesty našli v mestskom rozpočte, pretože mal by som viac argumentov, prečo áno, ale ako prečítam napríklad z programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica taký krátky odsek. Rekreácia a cestovný ruch, rekreačný potenciál pre mesto Žarnovica je sústredený predovšetkým do miestnej časti Revízske Podzámčie, kde je predpoklad vzniku nových možností rozvoja cestovného ruchu, športu a rekreácie okolo vybudovaných aktivít letnej turistické rekreácie, vodáckeho športu a kultúrnych podujatí. Rozvoj tejto lokality je súčasťou územnoplánovacej dokumentácie mesta. A tak ďalej. Čiže ak sa mám podotknúť, že napriek tomu, že je to gro cestovného ruchu a rekreácie mesta Žarnovica, tak mesto do neho, do tejto časti neinvestuje podľa mňa adekvátne množstvo finančných prostriedkov. Napriek tomu, že len za posledné roky získalo na predaj pozemkov v tejto mestskej časti 146 tisíc eur, ale okrem okien na kultúrnom dome a zástavky som tam akože nejak veľké investície osobne ako poslanec nezaregistroval, tak preto naozaj či už kvôli turistom, cestovnému ruchu a hlavne obyvateľom, ktorí tam platia dane a bývajú na tých odľahlejších miestach, je táto cesta nevyhnutná. A tiež ešte pripomeniem, že minulý rok, keď sme sa spolu o tom bavili, tak ste mi to slúbil, že bude spravená aj na malom, aj na veľkom Podzámčí asfaltová cesta a že sa pokúsite teda vybaviť peniaze z lesov, čo súhlasím, lebo vlastne tá cesta je v takom stave najmä kvôli tým ťažkým Tatrám, ktoré tadiaľ chodia. A keby zavolám statika alebo vy na tie mostíky, ktoré sú dole v dedine, tak v momente tú cestu uzavrie pre nákladné vozidlo, alebo to je v katastrofálnom stave. Dobre, ako ja som rád, že aspoň sem tam si niekto všimne program hospodárskeho sociálneho rozvoja, lebo keď som spomínal pri inštitúciách a veciach, ktoré sú už tam záväzné, tak niekedy ako keby nám sa hodilo celkom dobre, čo je v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja. Len rozvoj cestovného ruchu ako gro rozvoja cestovného ruchu v meste Žarnovica, že je Revízske Podzámčie, no nemyslím si, že pre Žarnovičanov, skôr si myslím, že to je pre tých. A ten príjem, ktorý tam bol povedaný, tak myslím si, že na prevádzke a údržbe týchto ciest sa dá veľmi ľahko príjmami z podielových daní vyrátať a nemyslím si, že Revízske Podzámčie je na investície na jedného obyvateľa alebo teda na vlastníkov nehnuteľnosti poddimenzované investíciami. To ako dovolím s tým si nesúhlasiť a určite, pretože ten kultúrny dom, ktorý tam je, a síce neslúži nikomu. Mesto zrekonštruovalo komplet celú krytinu, pretože sa to prepadalo. Bolo to v zanedbanom stave, takže mesto tam postupne investuje. Cintorín je tam zrekonštruovaný, dom smutku je tam zrekonštruovaný. Je tam veľa vecí zrekonštruovaných, takže kto chce, vidí, kto nechce, nevidí. Takže s týmto hodnotením a s takýmto postojem nemôžem súhlasiť. A to, že ja som hovoril, že sa vyasfaltujú tie cesty, áno, pán kolega Bačas je toho svedkom, že sme hľadali riešenie, ako rozšírime cestu na spodnom Podzámčí. Pretože keďže sú to súkromné pozemky, tak my máme asi veľký problém rozširovať a upravovať cestu na malom Podzámčí. Takže pôjdeme len takými opravami a údržbou, čo nám jednoducho umožňuje existujúci legislatívny stav. A nesúhlasím s tým, že mesto neinvestoval do horného ani spodného Podzámčia peniaze, pretože napríklad mesto taktiež zamenilo pozemky s lesmi Slovenskej republiky, aby vysporiadalo hrad, ktorý je kultúrna pamiatka, ktorá nikdy nepatrila. Mesto musí počítať s tým, že musí prispieť aj prispieva aj teda na obnovu hradu Revište. Vysporiadalo pozemky, ktoré sú vedľa tej cesty, aby to slúžilo turistom, aby to mohlo fungovať ako parkovisko, tak nemyslím si, že mesto Žarnovica v
tomto smere nerobí alebo neadekvátne používa verejné zdroje, pretože keby sme si prepočítali výdavky na jedného obyvateľa v mestských častiach, možno, že by sme na bežných výdavkoch sa dopočítali k zaujímavým číslam, ale je to o tom, že ako kto sa z ktorej strany na to pozerá, pretože ja som presvedčený, že Revíske Pozámčie ako mestská časť s najmenším počtom obyvateľov patrí v prepočte, skutočne medzi výdavkou je najvyššie, čo sa týka prepočte na jedného obyvateľa. Ale nemyslím si, že to je o tom. Je to charakteristická časť mesta Žarnovica, tým presne, ako ste povedal, a tak by sme mali aj pristupovať a také by mali byť aj naše priority. Preto ja hovorím, že najbližšie, čo sa týka cestovného ruchu, by tam mali byť nie len táto cesta, o ktorej sa hovorí o cestovnom ruchu, ale k tomu hradu by mala byť pripravená elektrifikácia toho hradu, prekrytie toho hradu a nadalej majetkoprávne vysporiadanie a naviesť ten hrad do majetku, pretože to je ďalší majetok, ktorý my budeme musieť ďalej majetkoprávne vysporiadať. Takže o niektoré veci sa dosť tak ako jednoducho dokážu zrekapitulovať, ale nemyslím si, že to je tak. A to, že ja som osobne žiadal Lesy a ešte aj teraz žiadam, aby skutočne našli v tomto roku zdroje na opravu tej cesty, tak to naďalej platí a pokiaľ takto verejne neveríte, tak môžete sa opýtať znovu pána riaditeľa, kedy naposledy na túto tému sme sa bavili, bolo to tento týždeň. Takže znovu mi zopakoval, že znovu opakujú žiadosť na generálnom riaditeľstve na uvoľnenie finančných prostriedkov aj v tých ostatných etapách. Že to nebolo uvoľnené zatiaľ, ja to nepovažujem za to, že to nezrealizujeme tento rok, pretože ja stále dúfam, že tie peniaze budú k dispozícii a pohneme sa ďalej s opravou tejto cesty. Z mojej strany všetko, nech sa páči, sme v zmene rozpočtu. Pani vedúca. Ja by som povedala, že my sme aj tú žiadosť v tom zmysle písali na tie Lesy, že vlastne tam oni ťažia to drevo, takže nám oni tú cestu znehodnotili. V tom sme to takto sme to žiadali, alebo písali tú žiadosť. A ja by som povedala, že ja som v tej výročnej správe vlastne uviedla také 5-ročné tabulky, v ktorých v tom podprograme 0,5 miestne komunikácie, čo sa týka opravy ciest, tam sme minuli 905 670 eur od roku 2013. Z toho nejakých 150 až 200 tisíc bolo, že bola zimná údržba a možno nejaké veci, ktoré robil mestský podnik služieb, lebo to tak máme tých 30 až 40 tisíc ročne, čiže to všetko ostatné sa vynaložilo ako na opravy ciest. Nie, celkové v meste aj v mestských častiach. A v kapitálových výdavkoch sme na minuli 305 593 eur za posledných 5 rokov. Takže bolo vynaložené na cesty nejakých 1 200 000 eur za posledných 5 rokov. Ďakujem pekne. Samozrejme, považujem to za úplne normálne, že každý poslanec za ten volebný obvod sa snaží čo najviac tých prác a peňazí, aby tam bolo zrealizované. To je úplne normálne, je to logické, na to ste ten mandát dali, len ten rozpočet je vždy jeden a treba zvažovať, ako sa to bude dať zabezpečiť. Takže ja sa vrátim k tomu ešte nakoniec, dúfam, že tie peniaze budú uvoľnia v takej čiastke, ako sme žiadali a dúfam, že to aj zrealizujeme tento rok. Ďakujem. Pán poznámočka, možno videl som tam napríklad Lukavica, neviem, 40, neviem koľko tisíc eur, že ide do cesty, tak ako možno aj tak zvážiť, že keď sa na tom Pozámčí premelujú tisíce tých turistov, hej, a bývajú tam ľudia na takýchto miestach, že možno to nejak tak rátať alebo pozerať sa na to aj z tohto pohľadu, že čo je viac, či tá Lukavica, či Pozámčie, nechcem sa tým dotknúť Lukavice, hej, samozrejme. Ale... Ja musím na Margo povedať poslankyne z Lukavice, ktorá povedala, že 3 roky sa do Lukavice, ktorá je 4 km vzdialená, nedali finančné prostriedky v väčšom rozsahu. Takže
fakt ako buďme, ste kolektívny orgán, mne to je úplne jedno, pán kolega, keď navrhnete zmenu v rozpočte a podporia to vo väčšine, ja to musím rešpektovať a vždy som to rešpektoval, vaše rozhodnutie, ale musím sa vrátiť k tomu a to má veľkú pravdu, tá kolegyňa, ktorá tu nie je, jednoducho povedala, že či teda v Lukavici niečo, tam sme dokonca nevymenili ani autobusovú zastávku zatiaľ a na tých ostatných častiach sa nám to jakž tak podarilo. Ale všade by sme mohli, mohla by kolegyňa Richterová to isté povedať, čo všetko, ale máme taký rozsah peňazí, aký máme a vrátim sa k tomu, že znovu ja sa budem snažiť, aby štátne lesy tej našej žiadosti vyhovel. Ďakujem pekne. Sme v zmene rozpočtu. Pokiaľ nemá nikto nič, kolegyne, kolegovia, ja by som teda uzavrel rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 07 roku 2018 v takomto znení, ako máte pred sebou. Poprosím, hlasujeme návrhu zmeny rozpočtu. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 8. A je to správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch kontrol, ktorý predkladá pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Súžiť od posledného zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Jedna z nich je kontrola dodržovania uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov pri vyriadovaní likvidácie v majetku, kde kontrolovaným subjektom bolo Centrum voľného času. Kontrolou, budem sa to snažiť skrátiť, materiál sa dostali k prečítaniu, takže zmiem aspoň nedostatky, ktoré boli zistené kontrolou. Teda bolo kontrolou zistené, že kontrolovaný subjekt vyradil majetok z účtovnej evidencie pred vykonaním likvidácie majetku a pred jeho odovzdaním oprávnenej spoločnosti a teda nepostupoval v súlade so zákonom o účtovníctve v tomto prípade. Majetok, ktorý bol vyradený v priebehu jeho inventarizácie a teda ktorým kontrolovaný subjekt disponoval v čase účtovnej závierky, nebol predmetom inventarizácie, teda účtovná závierka, teda inventarizácia majetku nemohla byť urobená v súlade so zákonom o účtovníctve. Ďalším nedostatkom boli zistené formálne pochybenia pri záznamoch na kartách majetku a bolo to v prípade majetku, ktorý sa čiastko vyraďoval z karty majetku. Tento nedostatok bol v priebehu kontroly odstránený. Ďalej bolo kontrolou zistené, že jeden z typov majetku nebol vyradený, vlastne nebol likvidovaný v súlade so zákonom o odpadoch a zmeny a doplnení ostatných predpisov, a teda vlastne ani všeobecne záväzné nariadenie mesta. Ďalej v rámci kontroly boli zistené aj ďalšie kontrolné zistenia, ktoré sa týkali nedostatkov pri registratúre a teda vlastne porušenie zákona o archívoch a registratúre tým, že absentovali registratúrne záznamy niektorých dochodov, ktoré máte uvedené na strane 6 správy v bode 1. A ďalej boli kontroly ešte zistené nedostatky pri výkone západnej finančnej kontroly v prípade inventarizácie a vyriadovania majetku. Podrobnejší popis vlastne k tej finančnej kontrole, aký nedostatku máte na strane 6-7 správy. Vzhľadom na uvedené nedostatky boli navrhnuté opatrenia na odstránenie týchto nedostatkov a vzhľadom na to, že kontrolovaný subjekt k lehotám a k navrhnutým opatreniam ani ku kontrolovaným zisteniam nepodal námietky v uloženej lehote. Tieto opatrenia sa stali vlastne záväznými, máte ich tiež uvedené v správe, kde ich celkom preť. Ďalšou kontrolou bola kontrola prijatých opatrení, teda plnenia prijatých opatrení z predchádzajúcej kontroly, vykonané aj taktiež v centre voľného času, ktorá bola zameraná na dohody o pracovných konaní mimo pracovného pomeru.
V tej pôvodnej kontrole bol zistený jeden nedostatok, a to súvisel vlastne s prekročením týždenného pracovného času pri dohodách o pracovnej činnosti. Kontrolou bolo overené plnenie prijatého opatrenia a ďalej vzhľadom na skutočnosť, že od 1. mája tohto roku bol novelizovaný zákonník práce a k dohodám o práce vychovaných mimo pracovného pomeru sa vyplácajú príplatky, čo sa týka za prácu v sobotu, v nedeľu, vo sviatok a podobne. Tak som v kontrolovanom období vlastne od 1. mája 2018 vykonala námatkovo aj kontrolu týchto ustanovení. Kontrolou konštatujem, že som nezistila žiadne porušenia a zistila som, že opatrenie, ktoré bolo prijaté, sa plní. Takže toľko z mojich kontrol ukončených v poslednom období. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto žiadne dotazy, pripomienky, končím rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde je pripravené, keď mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledok kontrol, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 9. Plat zástupcu primátora mesta po novele zákona o obecnom zriadení. Určite ste zachytili aj v médiách, že sa novelizoval zákon 369 o obecnom zriadení. V podstate tým, že predchádzajúcom období toto bolo v kompetencii primátora, pokiaľ bol uvoľnený na plný úväzok, podľa novely musí byť schválený zastupiteľstvom a v takom rozsahu, ako stanovuje legislatíva. Takže my sme to pripravili v takomto znení, kde máte pripravený návrh na uznesenie, plat bude teda zaokrúhlený na celé eurá hore s účinnosťou od 1.10., pretože je to povinnosť legislatívy podľa zmeny zákona 369. Dobre, nech sa páči, keďže je to vaša povinnosť, otváram k tomuto bodu nejakú rozpravu. Je to vlastne to isté, čo bolo aj v minulosti, len teraz prichádza táto novela, že musí to byť schválené zastupiteľstvom, aj keď hovorím dve predchádzajúce obdobia, bola to kompetencia viceprimátora, pokiaľ teda bol uvoľnený na úplný, primátora, pokiaľ bol uvoľnený na plný úväzok, dneska je to kompetencia u zastupiteľstva, vy musíte ten plat schváliť, ktorý teda doteraz má taký, aký má, a tu je to vypočítané akým spôsobom, teda, že vo výške 80% mesačného platu primátora. Dobre, máte niekto nejaký dotaz tomu? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil k tomuto bodu rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujte o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie. Jeden sa zdržal. Zásady pre činnosť, môžeme? Prejdeme teda bodu číslo 10 a sú to zásady pre činnosť odmeňovania a paušálne príspevky členov zboru pre občianske záležitosti. Tento materiál predkladá zástupkyňa primátora, nech sa páči. Ďakujem pekne, takisto to bolo spomenuté aj uvedené dôvodové správy, že sa menil zákon o obecnom zriadení, sme si dovolili pripraviť nové zásady, teda zásady pre činnosť spozu s tým, že vlastne tie predtým, čo boli, tak boli také, že dosť také strohé, a teraz sme tak na tom si dali robotu, že sme rozpísali presne aj aké sú podujatia toho spozu článku 2, že možno niektorí ani nevedia, čo to obnáša, takže aby bol ten presne ten rozsah uvedený. Potom samozrejme, keďže sa jedná tam aj o oblečenie, tak čo by teda, aká mala byť úprava toho sobášiaceho, alebo teda tých, čo sú vlastne na tých aktoch spozu. Čo sa týka, museli sme upraviť aj to, že vlastne taká matrikárka, ona to mala tiež vlastne hlinovou sazbou v tom predošlých zásadách, ale tým, že to vyplýva z funkcie, tak sa to bude považovať ako za načasovú prácu aj s príplatkom za sobotu, keď to bude sobotu. Čo sa týka zase dohodárov, tak ide o to, že
Oni mali dohodári hodinovú sazbu a mali ešte na oblečenie. Ale vieš to, aby sme to zosúladili so zákonom, tak sa to oblečenie sa vlastne prepočítalo do hodinovej sazby. A nemusíme potom prepočítavať, keď niekto ide zastupovať, čo koľko, že dajme tomu má 200 eur na oblečenie, že koľko má tých úkonov. Má to vlastne už tie hodinové sazby dané. Takisto voleným funkcionárom je to vlastne paušálny príspevok na ošatenie a na opravu zovňajšku. Je to percentuálne, takisto je to v tom oblečení, je to aj toto oblečenie. Takže tým pádom sme zrušili oblečenia voleným funkcionárom, dohodárom a majú to tých hodinových sazbách. Zvýšili sme trošku, mysleli sme teda na to aj pri hodinovej sazbe hudobná produkcia, keďže používajú svoje hudobné nástroje, tak sa zohľadnilo nejaké to 50 centovkov navyše. No a samozrejme, že sme neupravovali niekoľko rokov aj nákup darčekov a kvetov. Vieme, že išli nejako tie darčeky hore, tie aj kvety, tak sme tam po jednom, po 2 eur vlastne zvýšili. No a poprosila by som potom vyhodiť článku 11, asi pani prednostka uviedla ten odstavec číslo 1, tam sa vlastne nezaokrúhľujú pri týchto dohodách. A tým potom to prečíslujeme, keď to budeme už ako na čisto robiť, lebo sa to zákonuje len pri funkčnom plate. Tak ak máte nejaké otázky, tak by sa páči, odpoviem. Aha, takže článok 11, odstavec 1. Jedna pôjde úplne von. Áno, dobre, zaokrúhľujem. Áno. Dobre, takže v tom článku 11 si vypustíte ten celý článok 1 vlastne odstavec 2 začne ako jedničko. A ešte možno by som chcela upozorniť, že vlastne v článku 3 Základné občianske obrady a slávnosti a ich náplň, tam vlastne ja som kopírovala, my sme v 2007 schválili v sobášnom miestnosťou, jasné, že to je tuná, ale vlastne sa nám rozmohli aj iné hodné miesta. Už sme teda požiadaní o rôzne miesta, takže vlastne odsúhlasenie iného miesta bude kompetencii príslušného sobášiaceho. Kto pôjde sobášiť, bolo sa na Podzámčí, sa chodí, hej, už sme boli v Horný Hamrov, sme boli rôzne, takže ak bude ten príslušný sobášiaci súhlasiť, že pôjdu aj do balónu, tak pomôžu aj do balónu ísť, hej, ale ten sa už rozhodnú potom. Ja to chcem doplniť len tento materiál. Samozrejme, že bol to odkontrolované aj teda, respektíve bol ten materiál odkomunikovaný aj pani hlavnou kontrolórkou, pretože aby fakt sme to pripravovali v kontexte aj teda novely zákona 369. Ale hlavne, čo chcem povedať, že my sme sa tiež nechali inšpirovať po tejto novele aj inými mestami a my zhruba sme sa niekde... Ja som komunikovala aj so ZMOSom, že s tými sme nepodotovali niektoré veci. No a samozrejme, sobášnymi dňami, to sme tiež prekopírovali, to uznesenie, ktoré sme mali, lebo je to také tradičné, piatok, sobota a ostatné tie sú o tom za príplatok. Porovnávali sme niektoré tieto zásady, ktoré majú, ja neviem, mesto Zvolen a podobne, takže snažili sme sa inšpirovať vlastne, akú metódu oni použili pri zásade odmeňovania. A treba povedať jednu vec, že tie obrady fakt sú uskutočňované na veľmi dobrej úrovni, pretože máme veľmi veľa delegovaných sobášov. Na druhej strane, že prináša to skutočne také zvláštne situácie, až groteskné, preto je tam to ustanovenie, že až ten sobášiaci teda by schválil to iné miesto, pretože oni prídu s požiadavkou pomaly, aby ste ich sobášili na koni a čo keď ten sobášiaci obradný máme schválený, jednoducho sa bojí konia alebo nevie ani na konia nasadnúť, takže stretávame sa s rôznymi požiadavkami, preto je to takto tam upravené. A čo sa týka toho odmeňovania tej hudobnej produkcie, treba povedať, že tí, ktorí chodia k nám a sú nejakým spôsobom odmeňovaní a už sú proste zvyknutí fakt na úroveň robiť tie obrady. Myslím si, že tie sazby, ktoré sme mali v minulosti, už pre nich ostávajú tak nezaujímavé. Oni majú veľa z iných podujatí, kde jednoducho si vedia zarobiť úplne peniaze. Takže aby sme neznížili kvalitu tých obradov občianskych tuno, tak sme sa snažili trošku valorizovať aj ich tú nejakú odmenu v tej časti, ešte, ktorú spomínala. Ešte takú jednu informáciu. Som chcela, že vlastne toto uznesenie stále platí 256 a je tu preklopené. Akurátne tu nie je preklopená čiastka za
príplatok vlastne na inom mieste, mimo obradnej sieni. To sme voľa kedy odsúhlasili na 5000 korún slovensky. Ak si spomínate, mali sme prvý obrad asi na Kolienci, kde sme kupovali stoliky vonkajšie, kopere, sa tak vlastne tie náklady tam prepočítali, že do budúcna možno aj to by sme mohli zvážiť, predsa len tých 166 eur, a keď máme ísť vlastne možno do tých Horných Hamrov, ale na to veľké pole, že tam musí ísť šofér zvlášť, že to asi možno budeme zvažovať, že do budúcna aj tá časka by sa možno asi mala upraviť. Dobre. Aj tam zdá vlastne toho zamestnanca, aj ešte príkladky hore. Dobre. To je tak na okraj. V podstate zhruba asi všetko bolo povedané. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič, dovolte mi teda, aby som ukončil. A nechal hlasovať na vrnú uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zásady pre činnosť odmeňovania paušálnej príspevky členov Zboru pre občianske záležitosti, tak ako je v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, už to sa nezdržal, nikto nebol proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to sme už v bode číslo 11 už mali, v bode číslo 12, informácia o výberovom konaní na riaditeľa Zákonnoumeleckej školy. Nech sa páči. Predpadá. Ja tak krátkosti by som chcela informovať, že vlastne 3.8. bolo vyhlásené výberové konanie na pozíciu na obsadenie funkcie riaditeľa Základnej umeleckej školy. 6. septembra sa uskutočnilo výberové konanie. Vlastne vyhlásilo mesto Žarnovica ako zriaďovateľ školy. Bol jeden účastný na tomto výberovom konaní a rada školy pri Základnej umeleckej škole doručila 10.9. na mestský úrad NAR na vymenovanie Patrika Gontku do funkcie riaditeľa školy. Momentálne sa pripravuje menovať, aby potom išlo na podpis pánovi primátorovi. Ďakujem pekne. To sme mali teda informáciu o výberovom konaní. Prejdeme teda k bodu. Nech sa páči, pán poslanec. Pán riaditeľ, vy ste sa zľakli tej funkcie, keď ste boli preč teraz? Skoro ste to nestihli sem prísť. Nie som mohol len ešte jednu informáciu. Či to je skutočnosť? Áno, aj to. Ale ja by som sa chcel poďakovať rade školy, teda, že v tom silnom konkurenčnom boji, ktorý bol, nakoniec vybrali mňa. Teda. A samozrejme, verím, že budeme i naďalej spolupracovať s radou školy, aj s mestom ako zriadovateľom, aj s rodičmi i naďalej. Rozvíjať našu základnú umeleckú školu, ktorá má otvorené všetky 4 odbory, literárno-dramatický, hudobný, vytvarný a aj tanečný. No a budeme naplňať spoločne víziu, ktorú sme si stanovili aj s dlhodobými, krátkodobými a strednodobými cieľmi a naplňať ich hodnotami, ktoré teda uznávame a vyznávame. Ďakujem vám všetkým a teším sa na spoluprácu ďalšie. Ďakujem pekne za inaugurujúci prejav zároveň, ale takisto vám chcem zaželať hlavne všetko dobré, aby sa vám darilo, pretože je to inštitúcia, ktorá má nejakú úroveň a myslím si, že je to aj vašou zásluhou, teda samozrejme, že chcem poďakovať aj všetkým, celému kolektívu tejto základnej umeleckej školy, ktorá teda je vďaka tomu, že ju dobre manažujete tam, kde je. Takže ešte raz ďakujem a gratulujem. Dobre. Prebačte, nevadí sa, ja som volal ešte kvôli tomu, že pri tejto príležitosti ja by som vás všetkých chcel pozvať na koncert, ktorý budeme mať v októbri k takému smutnému výročiu úmrtiu našej kolegyne Anky Žarnovičanovej v podstate. A bude to 19. To som práve volal, že som overoval tú informáciu, či je to 18. a 19. Ale myslím, že je to 19. oktobra, ale však propagáciu ešte spravíme dopredu. Tak určite 19. alebo 18. oktobra. Rozhodni sa, ktorý takže ste všetci srdečne vítaní. Pri najhoršom toho 19. to bude len generálka. Dobre. Takže ďakujem pekne. Pokračujeme teda v rokovaní ďalej. Dostali sme sa do bodu rôzne a doplňujúci materiál na predloženie žiadosti o dotáciu na projektovú dokumentáciu pre nájomné byty nižšieho štandardu. Tento materiál teda predkladá pani prednostka. Nech sa páči. Ďakujem.
Ďakujem. Jednou z priorít plánu programu hospodárskeho sociálneho rozvoja je aj výstavba bytov nižšieho štandardu v meste Žarnovica, čo je určené pre príslušníkov rómskej komunity. A keďže 13.7.2018 úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity vyhlásil výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie, bol vykonaný prieskum trhu, na základe čoho bolo oslovených 12 architektov so žiadosťou o vypracovanie celého ponúky a projektovú dokumentáciu. Priemerom týchto ponúk bolo zistené, že projektová dokumentácia by mohla stať 14 950 €, čo je vlastne predpokladaná hodnota zákazky, a 5% spolufinancovanie mesta, čo je 747,50 €. Takže, aby sme mohli túto žiadosť o poskytnutie dotácie predložiť, potrebujeme mať vyjadrenie a schválenie teda mestského zastupiteľstva, čím vlastne len naplňame program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Takže ak by sa všetko dobre vyvíjalo, tak 14. vlastne tá žiadosť už musí byť predložená v Bratislave. Dobre. Ďakujem pekne. Ja k tomuto materiálu chcem povedať len toľko, že vlastne, až si pamätáte, že sme mali pripravenú už štúdiu aj takú jednoduchú dokumentáciu v tej časti, kde vlastne by sme počítali s tým, že by sa sanovali tie objekty, ktoré nie sú vhodné na bývanie, a že pokiaľ budú tie výzvy, z ktorých by sme mohli čerpať finančné prostriedky, už aj treba na projektovú dokumentáciu, tak na svete sa objavila tá výzva, kde jednoducho my budeme dokonca aj projektu dokumentáciu 95% mať dotovanú z peňazí zo štrukturálnych fondov, a pokiaľ teda tieto projektové dokumentácie budeme mať k dispozícii, tak sa predpokladá, že následne na to by mala nadväzovať výzva na výstavbu týchto naštandardných, kde znovu by celá čiastka, teda 95%, výdavko bola hradená zo štrukturálnych fondov, kde by my sme mohli potom možno už kvalitne a dlhodobejšie riešiť tie problémy, ktoré sú s nehnuteľnosťami, ktoré sa nikdy nebudú dať skolaudovať na bývanie, a jednoducho by boli nahradené takouto výstavbou, a všetci tí, ktorí sa nachádzajú v takýchto nehnuteľnostiach, tak aby sme im vedeli ponúknuť alternatívu, ktorá spĺňa všetky podmienky. Samozrejme, že to bude budované zo štrukturálnych fondov, ako som povedal, nebude to z rozpočtu mesta, maximálne to spolufinancovanie, ale zase si môžeme tam pomôcť pri spolufinancovaní na príprave a výstavbe tej infraštruktúry, kde budú opravnené výdavky aj takéto, takže budeme môcť tam vybudovať aspoň tú miestnú komunikáciu, spĺňanie plochy a podobne. Doniesť jednoducho do priestoru vyššiu kvalitu, pretože toto máme ešte také, ja neviem, bremeno z minulosti, ktoré sa budeme snažiť vyriešiť, pokiaľ bude možné byť úspešný z týchto finančných prostriedkov, zo štrukturálnych fondov. Takže z mojej strany všetko, je to ten materiál, ktorý máte pred sebou, nech sa páči, otváram k tomu rozpravu. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, ja by som teda uzavrel rozprávu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za predloženie žiadosti a za bez spolufinancovanie projektu, teda v maximálnej výške 750 € zhruba, ako to tam je necelých uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je už teda bod rôzne, a tu do bodu rôzne má pripravené pani inžinierka Gregorová taký materiál, informáciu o prepravnej zmene všeobecného záväzného nariadenia článku číslo 17. Nech sa páči, pani Ľudica. Ja dovolila informovať poslancov mestského zastupiteľstva, že sa pripravuje zmena všeobecného záväzného nariadenia o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. Hlavne sa bude týkať zmena článku 17, ktorý hovorí o nakladaní biologicky rozložiteľným komunálnym odpadom. Je to z toho dôvodu, že ešte minulý rok sme predložili projekt pod názvom Domáce kompostovanie, predchádzanie vzniku biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v meste Žarnovica.
ktorý bol úspešný a tento rok nám bol poskytnutý aj nenávratný finančný príspevok. Prebehlo už aj verejné obstarávanie, bola vysúťažená firma, ktorou bude teda uzavretá zmluva a ktorá nám vlastne dodá kompostéry. A začiatkom budúceho roka, aby sa tieto kompostéry mali distribuovať aj do domácnosti. Budú to rôzne veľkosti tých kompostérov, to bude závisiť od toho, ako tá konkrétna domácnosť, ten rodinný dom má veľký pozemok okolo rodinného domu, čiže budú tri typy kompostérov. No a taktiež už sa pripravuje aj zmluva o výpožičke, čiže s každým vlastne tým občanom v bývajúcom rodinnom dome bude uzavretá zmluva o výpožičke, jemu sa vypožičia ten kompostér, malo by to byť zhruba na obdobie 7 rokov, no a po tých 7 rokoch by ten kompostér ostal už vo vlastníctve toho občana. No a v tom článku 17 o nakladaní s tým biologicky rozložiteľným komunálnym odpadom sa teda bude riešiť teda pridelenie kompostérov pre občanov rodinných domov, aká bude teda tá dĺžka výpožičky kompostérov od mesta, ako aj vyplývajúce povinnosti občanov, ktoré budú tieto kompostéry pridelené. Takisto sa bude riešiť, čo v tom danom kompostéri možno kompostovať a čo do kompostérov nepatrí. Bude aj taká kampaň o tu nejaké letáky, materiály, ktoré budú dodávané s týmito kompostérmi, ako správne kompostovať biologicky rozložiteľný komunálny odpad. Chceli by sme pripraviť túto zmenu článku 17 na novembrovom mestskom zastupiteľstve, aby vlastne platilo to nové znenie Všeobecného záväzného nariadenia od nového roku 2019. Dobre, ďakujem pekne. Ja chcem doplniť, čo sa týka nakladanie s odpadmi a komunálnymi odpadmi. Chcem povedať jednu vec, že my pripravujeme od 1.1., aby mohlo vôjsť do účinnosti na základe príkazu primátora, aby sme vedeli odpustiť poplatok na komunálny odpad pre deti do 3 rokov, pretože keď sme dopočítavali spôsob, ako pomôcť vlastne mladým rodinám, mladým začínajúcim, ja neviem, rodinám, ktoré teda najviac potrebujú pomoc, a to je v období, keď tá maminka je teda po materskej a je treba za na tej rodičovskej do 3 rokov, a keď som to prerátal, tak jedná sa nie až tak veľa od tých obyvateľov, lebo rozmýšľal som, akým spôsobom pomôcť tým ľuďom. Mnohé mestá to robia tak, že pri narodení, uvítaní im dávajú nejakú poukážku. Viete, oni sa potom odhlásia, tí ľudia. Nemá to zase až taký zmysel, niekedy to spravia veľmi účelové, že im dajú 100 eur poukážku. Ja skôr si myslím, že pre nás to bude účelnejšie, keď dokážeme odpustiť minimálne teda do tých 3 rokov, pokiaľ si požiada tá maminka o zniženie tohto poplatku, respektíve žiaden poplatok, a je to veľmi cielený poplatok, pretože pokiaľ sa rozhodne maminka, že využije celé obdobie 3 roky na tú rodičovskú dovolenku, tak my veľmi, veľmi efektívne vieme a cieľne pomôcť, a nemôže s tým nikto, by som povedal, ľudové povedané, vybabrať, proste zoberiem si nejaký príspevok pri narodení a zajtra ma tu už nevidíte, pretože vlastne toto bude cieľenie každý rok, do 3 rokov, pokiaľ teda bude na tej rodičovskej, keď to skutočne môže pomôcť aj tej mladej rodine alebo tej maminke. Keď si o to požiada, automaticky bude možnosť vyhovieť takéto žiadosti tým, že teda pokiaľ bude na tej rodičovskej dovolenke. Takže samozrejme musí mať trvalý pobyt tu, kde podlieha jeho povinnosť na daňový výmer. Takže toto bude jedno z takých opatrení, ktoré by sme chceli od 1.1. dostať do účinnosti, takže ten materiál bude k dispozícii. Bližšie informácie môžete dostať aj u pani prednostky. Nech sa páči ešte. Ja ešte by som, ak hovoríme o VZN-kách, ešte by som povedala, že
okrem VZN, ktoré pani vedúca spomínala, budeme musieť upraviť ešte dve VZN-ka, a to je o parkovaní a stati motorových vozidiel na miestnych komunikáciách a tak ďalej. A VZN o ochrane verejného poriadku, a to z toho dôvodu, že obidvoch máme zadefinované pre účely toho VZN, toho ktorého, pojem verejné priestranstvo. V štátu je verejné priestranstvo už zadefinované zákonom. Čiže v tom ustanovení tie naše VZN-ka sú už neplatné, platí zákon. Ale je treba to dať do súladu. A pri tej príležitosti vlastne môžeme to brať ako príležitosť zaoberať sa obidvoma týmito VZN-kami a vlastne zlepšiť ich prospech, teda života obyvateľov v našom meste, lebo aj jedno, aj druhé sa ich veľmi dotýka. Jedno dokonca to o verejnom poriadku má súvis aj s udržiavaním schodnosti chodníkov počas iného obdobia, ktorým sa najvyšší čas, aby sme sa tým zaoberali. Takže tieto dve VZN-ka minimálne ešte budú predložené na diskusiu a na budúce aj na schválenie. Pripomienky očakávam. Dobre. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Nech sa páči. Pán poslanec Štefančo. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať pani inžinierky Gregorovej ohľadom tých stromov, či je už to nejaké to stanovisko z tej univerzity vlastne zozvolená? Môžem vám aj ukázať. Akurát včera z Technickej univerzity vo Zvolene. Takže to môžete prezrieť. Tam vlastne sa píše, boli ohodnotené všetky stromy technologicky a vlastne záver je taký, že väčšina z tých 12 stromov, ktoré tam rastú pred bytovým domom, tam je vlastne požiadavka urýchlenia ústraní, tam bolo tie stromy ináč poškodené, hlavne ten korenný systém a aj tá statická stabilita je ohrozená. Takže tak všetky odporúčajú všetky 12 a odporúčajú novú náhradnú výsadbu, ktorá bude vhodnejšia na tom mieste, odporúčajú také nízko zrastové stromy a kríky. Je to aj tam v tom závere niečo, asi zrejme asi navrhnuté, takže ja som už pri riešení tohto problému bez ohľadu na to, aký prišiel ten záver, som povedal, že oveľa, oveľa lepšie a perspektívnejšie bude jednoducho nahradiť to už takou zeleňou, ktorá je perspektívna, ktorá sa doporučuje v obytných častiach a hneď teraz, pokiaľ možno sa teraz tie práce tam realizujú, ale už by som použil možno zrastlejšie niečo, tak aby jednoducho dlho tam nebol nejaký veľký priestor na to, že tam nebude žiadna zeleň. Zrastlejšie možno dreviny, stromy a kombinovať to s nejakými tými prizemnými krytmi, ale spraviť tam možno nejaký taký ucelený pás tej novej zelene, ktorá by teraz sa tam vysadila teraz v tomto roku ešte vo vegetačnom období, keď je vhodné na túto výsadbu, pretože finančné prostriedky si myslím, že na úpravu zelene máme k dispozícii aj v takom rozsahu, aby sme aj takú výsadbu dokázali zabezpečiť, ako doporučujú v tom posudku. To znamená, že asi... Nech sa páči. Len podľa toho, čo bolo spomínané na tom stretnutí v kinosále, alebo teda v kultúrnom dome ako takom, tak bolo spomínané aj to, že teda pod teda nejakej hĺbke sa tam nachádzajú nejaké panely, ktoré zrejme si budú vyžadovať aj nejaké stavebné úpravy, alebo teda nejaký zásah. To by som navrhoval takisto, že by sme to, že teda to nie je len samotná výsadba, ale zrejme si to vyžaduje. Aby sa znova nevyberať dom. Áno, že by to zase bolo neperspektívne, alebo tak, takže... Čiže aj s týmto, v prípade toho, že teda, alebo teda za podmienok, že stromy budú odstranené, tak sa bude teda realizovať aj takáto úprava toho terénu. A až následne potom, akože teda samotná výstavba. Nemalo by to význam, no, keby sa to, že... znova posadili stromy. No ale pokiaľ tu bolo prezentované, že tam teda odporúčajú niečo nižšieho vzrastu a nejaké kríky, tak zrejme tým by to asi nevadilo, ale tí občania mali požiadavku viac menej o niečo. Dreviny stredného vzrastu, oni vo všeobecnosti, pretože do budúcna by nebol problém s údržbou ako s takýmito druhmi a potom teda ich ešte doplňať vhodnými kríkmi, to znamená, že ešte ich doplniť, aby neboli osamotené tie stromy, aby teda možno tie psíčky venčiace tam ich nechodili polievať,
a podobne, takže oni doporučujú sami tí odborníci takéto nejaké kombinácie, ale opýtajte sa skôr na pána adresu inžiniera Baču, pretože toto má originál, on vyštudované, takže on môže pripraviť veľmi dobrý návrh, ja si myslím, a veľmi fundovaný na to, ako toto územie tam sanovať, takže ja skôr by som nechal priestor vám, ako vy sa na to dívate a ako to by bolo vhodné upraviť tam, takže nech sa páči, pán vedúciar, môžete. No tak ako takto, čo bolo povedané, no ako aj podľa toho posudku, stromy teda asanovať, panely samozrejme vybrať, možno aspoň lokálne výmena pôdy a návrhnú také dreviny, ktoré nedosiahnu takýto maximálny vzrast, ako tieto smreky, čo sú v podstate hospodárska drevina, a podsadba kríkmi, prípadne doplnenie nejakým mobiliárom, tak aby plnili funkciu aj to osvetlenie, aj ten chodník, aj tá zóna parkovacia, jedno s druhým dosúvadiť aj s tou obytnou zónou. Ďakujem pekne, no. Ja som za to bol taký múdry, lebo som počúval predtým jeho kancelárii. Dobre. Ďakujem pekne, sme stále v bode rôzne, nech sa páči. Pani, no nezaregistroval som asi pani poslanky Richterová, nech sa páči. Chcel by som sa informovať ohľadom našej stavby tej bytovky, či už požiadali o kolaudáciu, alebo ako mi to už dávajú. Áno, požiadali o kolaudáciu, kolaudácia beží, len bytovka môže byť skolaudovaná, ale jeden jediný zákonný problém je, že nie je skolaudovaná stále ešte elektrická prípojka, pretože firma, ktorá je jediná zazmluvnená pre stredoslovenskú energetiku, firma Petrostál, doteraz ešte dodržila vzťah pozemkom, na ktorých sa zrealizovala táto stavba, takže 19. vám môžem povedať, že mám dohodnuté stretnutie pracovné s pánom generálnym riaditeľom Krčkom v Žiline, takže idem sa porozprávať, že ako to môže fungovať normálne v tejto republike, lebo za prvé, mestu Žarnovica je takýmto spôsobom spôsobovaná škoda, pretože mu je bránené užívať nehnuteľnosť, ktorá je hotová, a aj nie takýmto spôsobom tento majetok nemôžu obyvatelia Žarnovické Huty užívať a potom skutočne je to už o náhrade nejakej škody, ktorá je spôsobovaná, možno teda treťou stranou, nejakou firmou, ktorá príde kolabdovať elektrickú prípojku a vôbec nevie doložiť stavebnému úradu, aký má vzťah k tým pozemkom, na ktorých zrealizovala túto stavbu, to znamená žiadna nájomná zmluva, pretože oni majú úplne plnú moc od stredoslovenskej energetiky, že vo veciach môžu konať v ich mene. Tak preto hovorím, že je veľmi, veľmi kostrbatá komunikácia, ale to sa netýka len mesta, ale pravdepodobne aj majiteľov tejto nehnuteľnosti, pretože im je tiež spôsobená škoda s tým, že táto stavba nemôže byť daná do užívania. Tak dúfam, že toho 19. sa niečo nové dozvieme, pretože termín na kolaudáciu dali a neprišli so všetkými podkladmi, ktoré už mali mať dávno pripravené ku kolaudácii. Takže budem múdrejší 18. v odpoludňajších hodinách, ale dúfam, že dovtedy to vyriešime, pretože je úplne všetko, stavebno-technicky to úplne všetko v poriadku, jedine administratívne táto výhradná firma, to je jednoducho niečo neskutočné. To málo kde sa dá s týmto stretnúť, čo dokáže takýto výhradný zhotoviteľ prác. Nech sa páči, pán poslanec. Chcel som sa opýtať, či sme trošku ďalej v tej protihlukovej stene tam dole od tých bytoviek. Áno, protihlukovej stene sme ďalej, pretože sme napísali priamo osobne pánovi ministrovi, že keďže národná diaľničná to zase niekam niekomu postupí a zase niekomu niekam, tak som pánovi ministrovi napísal, že ho upozorňujem na takýto prístup organizácií a inštitúcií, ktoré sú na to kompetentné, a že najbližšia moja žiadosť k nemu, že mu to dávam na vedomie, bude teda aj s masívnou podporou obyvateľstva formou teda nejakých podpisových vyjadrení nespokojnosti prevádzkovateľa Národnej diaľničnej spoločnosti s postupom, pretože vždy mám jednoducho pocit, že nám oni odpíšu, komu všetkému to odstúpia a postúpia, kto to kedy bude robiť a ako to má robiť. Takže až budete chcieť vidieť možno kópiu toho listu, čo som napísal,
napísal pán minister, možno, že vám to presnejšie bude vedieť objasniť pani Žierka Gregorová, a dáte mi zapravdu, že jednoducho som im povedal, dovtedy budú odpisovať a všelijako nás odkazovať niekam ponikať, pokiaľ teda to nepríde vo forme nejakej petície s tým, že teda sú hrubo porušované nejaké normy, ktoré sú povolené, a s tým teda, aby počítali, pokiaľ to nebudú riešiť, budeme to riešiť možno hromadnou žalobou obyvateľov mesta, kde teda ja nemám problém tých ľudí zastupovať aj na súde. Takže asi takto sme ďalej. Takže sa rieši takto. Dobre, ďakujem. Nech sa páči. No, Jožko, prepáč, ale asi Olinka bola prvá. Ja by som sa, prosím vás, pekne len chcela spýtať, pretože sa na mňa obrátili majitelia garáži pri jednote a oproti policajtom, že sa dozvedeli, dneska mi to potvrdili kolegyne, že by sa malo medzi garážami asfaltovať nejaké široké pruhy, ale tie budú asfaltované len, nechcem to povedať stredom, ale proste v nejakom páse, ale nie až po garáže. Že či teda je možné, aby nejak mesto, ja neviem, vyšlo v ústrety týmto majiteľom tých garáží, poprípade oslovili toho dodávateľa, že majú záujem o to, aby sa to všetko vyasfaltovalo až po garáže. Proste nejakou ponukou cenovou, alebo niečím, alebo na koho by sa tí obyvatelia naši mali obrátiť, kto by im to vedel akože sprostredkovať. Neviem, či som to správne povedala, ale určite viete, o čom hovorím. Rozumiem, ja skúsim ja len na to zareagovať, že teda nie až po garáže. Pretože tieto povrchy sú veľmi drahé. Prednedávno sme viedli diskusiu s pánom poslancom za Revíske Pozámčie. Oni chcú riešiť prístupovú cestu k domom, kde bývajú ľudia. A my tu teraz riešime prístup k garážam. Preto chcem povedať, že mesto zabezpečí tzv. Prístupovú časť, teda šírku pomedzi tie garáže, ale príjazd už k jednotlivým garážam, a to už nehovorím vôbec, že celá plocha by sa vyasfaltovala, to sú neskutočné peniaze, to možno tí ľudia si aj nevedia predstaviť, čo dnes ustoja živice za meter štvorcový, možno mi dá pán inžinier za pravdu Bača, ale chcem povedať, že už prístup ku každej jednej garáži ako také, ku garážovým dverám, je už vlastne prístup ku každého nehnuteľnosti, to znamená ako aj k rodinným domom, tak preto je vo všeobecnosti taký úzus, ako keď sa robilo aj pri posledných garážach, že stredná časť sa ide zhruba asi 4-metrovej šírke, aby obojsmerne auta ako na ulici sa mohli striedať, ale konkrétna odbočka už bude tá. Takže ja len na margo toho chcem, že aký bol vôbec prístup k tomu a princíp, teda ako sa pôjde, a potom asi bližšie už konkrétne dá odpoveď Olinka, pán vedúci. To sa rešpektuje, to je v poriadku. Len tí ľudia chcú to si zaplatiť, tak. A mať to spravené. Preto už ukazujem prstom na pána. Informácia bola podpísaná zmluva, my sme dávali informáciu do panorámy, to bol prvý krok. Nie každý má panorámy. S tým, že majú už vyvesený oznám pri každej lokalite, garáži, kontakt na oddelenie vnútornej správy alebo mailový kontakt, môžu nás kontaktovať tí ľudia. Keď sa už dostali k informácii, že sa to bude realizovať, sú ľudia, ktorí nás už oslovili s tým, že môžu si zaplatiť u zhotoviteľa doasfaltovanie tejto prístupovej časti. Najideálnejšie by to bolo v čase, keď tam naozaj tá technika bude a bude sa to asfaltovať, nie že sa vyasfaltuje a potom prídu ľudia s tým, že chceme alebo chceli sme to a aj my sme chceli a dlhšie sme rozmýšľali a tak ďalej. Ja si myslím, že to v dostatočnom predstihu a hlavne harmonogram prác bude nastavený tak, že budú najprv robiť opravy v meste, aby ľudia videli, že naozaj sa v meste asfaltuje, a budú mať čas na to, aby zareagovali a porozprávali sa či už s oddelením vnútornej správy, alebo so stavby vedúcim priamo, alebo so stavebným dozorom, ktorý je tiež sledov na hodbí Žarnovičan. A skúsenosť takáto už aj bola na Kukučinovej ulici, že tí ľudia si zaplatili, urobilo sa to naraz, aj po dohode s realizátorom, každý jeden občan. A túto možnosť budú mať samozrejme, možnosť kontaktovať už teraz. Len nemôžem túto situáciu prejednávať s každým takýmto spôsobom individuálne,
nie každému individuálne vysvetľovať, že o čo sa jedná, akým spôsobom to bude a tak ďalej. Bolo by najlepšie, keby každá tá lokalita si zvolila nejakého či už hovorcu, alebo teda samotný poslanec by prišiel v ich mene toto vyriešiť a bolo by to lepšie takto, lebo tých garáž je tam X. A... Takto. Ja doplním, že tie garáže môžu mať aj zo všetkých možných volebných obvodov, to sa celkom nedá presne toho hovorcu nejakého, ale by som povedal, čo najširšou osvetou povedať jasne, že na správe majetku, na koho sa môžu obrátiť. Pán vedúci povedal, že má číslo zverejnené, môžete ho povedať aj nahlas, možno pre všetkých divákov, nech si zaznačia, alebo spustia si naspäť záznam. Ale niekto na tých garážach niekde zverejnený. Je tam oznam. Tak. Zrovna dneska som ten oznam super, tam dával. Super. Každá lokalita má svoj, budem to priebežne kontrolovať, či ten oznam niekto nestrhol, neukradol, nezmizol. Tak no, na vedľajšej garáži. No, dobre. Takže, no. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, ďakujem. Áno, toto bude asi najlepšie, pokiaľ tie mechanizmy už tam budú a tí ľudia budú mať záujem, fakt, aby sa im vyšlo aj s tým dodávateľom tých prác v ústredí a vlastne bude to vyriešené k uspokojnosti všetkých. Dobre. Ďakujem. Ďakujem, Maja. Nech sa páči, sme v rôzne. Jožko Oslanec, prepáč. Ďakujem. Ak máme také dve pripomienky, a to by som mal na pár riaditeľa mestského podniku služieb, ulica Pivovarská, nejde tam rozhlas. Tak by to bolo možné, možno je tu odstránené, neviem, to by bolo v poriadku, to bolo jedna vec. Druhá vec je tá na ulici Tehelnej, konkrétne pri byte pána Rybára, čo je zjazd aj z polnej cesty do Leskopanice, bola inštalovaná voľakedy odrážka, ako by som bývali, alebo zvodidlo z diaľnice. Len bolo to tak nainštalované, že to jednoducho staďal museli odpratať na kraj, lebo keby to zle nejako na to nabehol, tak si odtrhne výfuk alebo niečo iné, takže či by sa to nedalo nejako tak nainštalovať, aby to tam držalo s tým, že ak by prišli nejaké dažde, aby sme zbytočne zase nemali odozvy od spodnejších susedov. A samozrejme, že ukáže im to aj vodu na chodníku na ulici Partizánskej, dole čo robia k firmám, lebo tá plašková voda, alebo tá dažďová voda celá ide do toho chodníka. Takže možno, že si to všimnú, že to tam niečo musia spraviť. To by bola táto druhá vec. A tretiu vec, ktorú mám, by som povedal, že to je viac menej len taký môj názor. Ja by som chcel všetkým poďakovať za usporiadanie minulejšieho víkendu v rámci mesta Dní Žarnovica. A aby som nikoho nechcel nejako nahnevať alebo nejako osočovať, ale poviem tak pravdu, že ten začiatok bol veľmi fajn, sa mi to všetko páčilo, ale v piatok večer, čo som počul po 10. hodine, jednoducho to sa mi už vôbec nepáčilo a myslím si, že Žarnovica má určite korunky aj na nejakých iných umelcov, ako boli tí, ktorí boli po 10. hodine v piatok večer. Ďakujem pekne za pochopenie. To je asi všetko. Ďakujem. Asi viem, na čo boli narážky, pretože takisto som zaregistroval, poviem teda celkové asi dva tiež takéto názory. Takže zrejme aj organizátori do budúcna budú musieť zvážiť, aj keď možno tí umelci, takí tí avantgardní dnes, ktorí sú in, sú veľmi populárni. Zrovna sa zaoberajú takýmto hudobným prejavom a ja tiež mám k tomu nejaké výhrady, že možno, že do budúcna bude treba byť nejaký opatrnejší, pretože mnohé tie kapely niečo deklarujú a potom výsledok je iný a zariadia sa podľa tej nálady, ktorá tam funguje a nemyslím si, že to býva celkom najlepší výsledok. Dobre, ďakujem pekne, sme ešte v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec Lechoc. Ja by som sa chcel opýtať na osvetlenie na Revískom pozámči, ktoré už takmer mesiac nesvietí, že kedy bude svietiť. Pán Ejto, nech sa páči, pokiaľ... Kedy bude svietiť, ťažko mi je povedať. Máme na budúci týždeň objednanú firmu, ktorá by nám mala nájsť poruchu v zemi. V hľade je strelený kábel, nevieme kde.
na celej tej linke. Máme prístup, že v pondelok, útorok by mali prísť, dokážu zamierať presne, kde je poškodený kábel, vykopeme. Čiže v priebehu budúceho týždňa by to malo byť v poriadku. Ďakujem pekne, dúfam, že sa im to podarí. Pokiaľ by tá firma nevedela zareagovať, tak skúste, oslovte možno súbežne ďalšie dve firmy, lebo nie, že zase odrieknú na posledný deň, alebo odpadne. No, mne to je jedno, je problém nájsť takú firmu. Áno, súhlasím, len mne to je, viac menej som chcel povedať jedno, keď by aj zostúpali, nie len z Hliníka, ale jednoducho, aby sa to tam opravilo, pretože všetko, čo sa pokazí, dá sa aj opraviť, takže skutočne, aby tam tí ľudia neboli nejako zbytočne ohrozovaní tým, že to nefunguje verejné osvetlenie. Dobre, pán riaditeľ, ďakujem pekne, nech sa páči, bude rôzne, nech sa páči. Tá prerábka toaliet na starej tribúne, že či bude do nedeli hotová, alebo nebude. A inžinier, boli ste tam? Áno. Tak potom na čo kladete takúto otázku? Nech, ale nikto nech sa páči, to... ale pozor, ako pán poslanec sa pýta... No, viem, pýta pýtam sa preto, lebo ako neboli sme nejakým spôsobom možno upozornení, informovaní, aby sme si zabezpečili náhradné toalety, keďže bude podujatie a potrebujeme túto záležitosť mať podchytenú, lebo potom ľudia nadávajú na nás, že nemali kam ísť na toaletu. Poprosím vás takto, pokiaľ je to oficiálne dotaz, tak treba povedať aj zo strany správcu štadióna, pán riaditeľ, treba sa vyjadriť, akým spôsobom sa to nejako zabezpečí tam, či tam bude niečo ohrozené kapacitne nimi, či tam treba zabezpečiť nejaké náhradné toalety, alebo neviem, hej? Myslím si, že toalety z druhej strany budú pripravené. Myslím, zo strany odvoditeľa. Ešte raz? Že na tie veľmi ľudia nechcú chodiť. Neviem ako. Pokiaľ mám informáciu zo správy majetku, pán inžinier Bača, boli opravené tie sociálne zariadenia z tej druhej strany? Sú funkčné? Sú funkčné. No, tak ako myslím si, že potrebujeme sa dostať aj s výstavou ďalších tých zariadení dopredu, ktoré budú slúžiť koniec koncov aj pre takéto podujatia. Takže je problém výpadku takýchto dvoch sociálnych zariadení na štadióne? Ja si nemusím myslieť. Organizátor by mal predpokladať návštevnosť a podľa toho sa myslím si, že zariadiť. Ale pokiaľ počítam s takými, že sa tam budú realizovať, ale ja pokiaľ viem, tá investícia bola predsa už schválená dopredu, takže toto skúste si vykonzultovať vy ako správca štadióna a prevádzkovateľ toho podujatia tam, ako ja už si myslím, že my do toho teraz nevieme vstúpiť a vy musíte nájsť riešenie, pretože ja neviem na to odpovedať, ale poprosím pán riaditeľ, aby ste aj s organizátormi sa dohodli, akým spôsobom viete zabezpečiť, aby v tom areáli bola takáto služba dostupná v takom rozsahu podľa toho, koľko tam bude návštevníkov. Dobre? Poprosím vás. Dobre. Nech sa páči, sme bude rôzne. Nech sa páči, pani prednostka, do bodu rôzne. Možno na záver by som chcela informovať, do včera dávali strany a nezávislí kandidáti svoje kandidátky na voľby, ktoré nás čakajú 10.11. Tak by som chcela informovať, ako to dopadlo. Čiže v jednotlivých volebných obvodoch bolo podaných toľko a toľko kandidátiek. Vidíte, že je to za jednotlivé koalície. Kandidátov postavila koalícia Smer, sociálna demokracia, Mozdiv a strana Slovenská národná strana. Ďalšia koalícia je SAS, Oľano a KDH. Strana Podobného Slovenska podala kandidáta. Strana Spoluobčianska demokracia a Kotleba ľudová strana Naše Slovensko. Nezávislí takisto, takže z 30 kandidátov, ktorí boli, je 12 z koalície Smer, 2 sú z Oľano a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a 12 je nezávislých. Zo súčasného poslaneckého zboru 10 sa uchádzajú opätovne, 3 nie. Ďakujem pekne za informáciu.
Prosím? Kto je tretí? To bola Šurková a Richterová. A nie dieťa, veď povedzte. Dvaja. To nie dieťa, kto nie je tu. Dvaja. 11 sa uchádza, 10 dní. Teda dvaja nie. No vidíte, sa vás prešali. Prepáčte. A toto na podáte ani nebolo, hej? Dobre. Takže taká malinká chybička, ale však v podstate sme tu, vieme, informáciu máte k dispozícii, samozrejme aj občania majú informáciu k dispozícii. Nech sa páči, sme, ešte bude rôzne, pokiaľ chcete niekto. Ja ešte chcem informovať skutočne o tom, že čo sa týka aj tej požiadavky na meranie tej hlučnosti, trvám na tom, znovu som upozorňoval aj vecne príslušné regionálne orgány, že vo veci majú konať a keď vo veci nebudú konať, tak skutočne budeme v tom pokračovať ďalej, pretože je to neúnosné. Ja som im pripomenul, že takto nám už odpísali dvakrát a myslím si, že to je neseriózne a ani sa to nemá robiť, pretože od každého druhého sa vyžadujú v tejto republike všetky kritériá zákonných noriem, aby si plnil. Len keď má nastúpiť štátna inštitúcia, tak je potom mnohokrát s tým veľký problém. Nemá kto a potom to hádžu si aj medzi sebou ako horúci zemiak. Ja sa vrátim ešte k tej informácii, ktorá tu zaznela k tým voľbám. Trošku musím povedať, že ma mrzí, že mnoho vecí sa dnes rieši na internete, na Facebooku, a nemyslím si, že sa rieši vecne. Som veľmi prekvapený, koľko iniciatívy aj teda od našich mnohých kolegov je, keď teda tých informácií majú dostatok aj oficiálnych a potom sa to nejakým spôsobom komentuje úplne ináč. Že sa robí, neviem ako, pred voľbami. Viete, treba povedať jednu vec a to stále hovorím, že keby neboli granty na hasične, nerobíme tento rok hasične. Keby neboli granty na vnútroblok, tie výzvy, nerobíme vnútroblok. Keby neboli granty na úsporu energii, nerobíme škôlku Jilemnického. Keby neboli granty na Sládkoviča, na ďalšiu materskú škôlku, to je druhý operačný program, samozrejme posunete o 2,5 roka, my to nevieme ovplyvniť, nerobíme ho. Keby neboli ostatné granty, keby sme nemali problém na chodníku, s chodníkom na Partizánske, a neviem, či ešte možno sa tam neobjavia nejaké problémy, lebo dokonca sa ukazuje, že ten kábel je úplne niekde inde zakopaný, ako bol umiestnený, takže dúfam, že tam neviem, čo tam ešte nájdeme. Ale toto chcem povedať, že skutočne jedna materská školka, druhá materská školka, hasičňa, vnútrobloky, chodník, veď my už nerealizujeme projekty, v ktorých sme úspešní. My sme úspešní vo viacerých projektoch, napríklad domové kompostovania nevieme fyzicky zvládnuť, pretože aj projektových manažerov máme len dvoch. A preto chcem povedať, že nie, že by týchto ľudí tešilo, že toto mesto je úspešné v grantoch ako málo ktoré iné a je mu porovnateľné, ale skôr teda hľadáme za tým rôzne veci, ako sa zvolebnieva a neviem, niečo sa robí. Takže prosím vás, trošku súdnosti od toho a ja by som si želal, aby tá volebná kampaň skutočne sa uberala normálne, nie tak, ako sa zatiaľ teda rysuje a ako vyzerá aj tá diskusia. Lebo tieto veci sa robia. Ja musím ešte povedať, že máme schválený ďalší zámer za 840 tisíc zdravotné stredisko. Veď mali by sme sa z tohto tešiť, že znovu jednoducho prídu sem peniaze v takomto objeme do Žarnovice a nie zase to nejakým spôsobom spochybňovať. Z mojej strany všetko, hovorím, som niekedy z toho prekvapený. Skôr by som povedal, že mohli by sme sa navzájom potešiť a pozbudiť, či sa nám to darí. Vždy príjmem názor, že či to bude lepšie takto alebo inak, treba o tom hovoriť, diskutovať, ale niekedy prácu mnohých ľudí, keby niekto vedel, projektoví manažéri, koľko to je tabuliek, koľko to je neskutočná práca mravenčia, tak a celé mnohých zamestnancov úradu, mnohí kolegovia, ktorí to sedia, tak by mi dali za pravdu, že skôr si to zaslúži poďakovanie. Kto nič nerobí, len ten chyby nespraví, hej.
Takže áno, ja hovorím, že niekedy sú aj ideálnejšie riešenia niečoho, ale skôr by nás to malo tešiť, pretože je to pre toto mesto veľmi dobrý impuls, že sme v mnohých veciach úspešní a nie takto to hodnotiť. Dobre, z mojej strany všetko, sme v bode rôzne, až teda, nech sa páči, pani prednosti. Aj malé projekty, lebo pán primátor povedal veľké veci, ale okrem toho sa ešte urobili, alebo ešte sa realizujú malé projekty v hodnote 2-3 až 10 000, čo je vlastne rozšírenie kamerového systému v meste, obnova vojnového hrobu, zimný mesta bol tiež projekt, rozšírenie knižničného fondu a tak ďalej. To už ani tieto malé nespomínam radšej, lebo tie nie je až tak veľmi vidno. Ale dobre. Na všetkých pracujú naši zamestnanci. Ale treba povedať, niekedy na ľudskom úsilí. Áno, až ste si všimli, smerovníky budú, čo bolo mnohokrát kritizované, tie by sa mali osadiť, pretože skutočne to je v nadväznosti zase na iné práce, ktoré sa robia, aby sa dopredu niečo nevykopalo a potom sa to zase zakope. Takže viacej toho bude... To je z vlastných prostriedkov, takže viacej toho bude, tak... Horný kaštiel ste všimli, že začali odkopávať, múrilo sanovať tú vlhkosť, ktorá tam je, takže, dobre. Ja by som možno ešte chcela poinformovať, že počas dní mesta sme tu mali vlastne rezbárov a urobili sa dve sochy anielov, drevo a kov, že jedna je plánovaná do parčíku pri fontánu, pri kultúrny dom a možno by som vyzvala toto testov aj občanov Žarnovice, že by nám mohli dať námet, kde by sme toho druhého aniela mohli umiestniť, nejaké vhodné miesto, takže nech sa páči, aj tu kolegovia poslanci prítomní, aj teda občianská verejnosť, môžete nám písať, telefonovať tipy, kde by ten aniel druhý mohol byť. Je to výška 1,80 m, ten vyšší je cez 2 m, ten pôjde do parku, ale ten druhý zatiaľ ešte nemá miesto. Teda mal skoro miesto, ale tým pádom tam ide smerovník, takže už nemá miesto. Takže vidíte, že nejaké veci sa aj krížia. No. Dobre, sme v bode rôznom, takže sami, pokiaľ budete v okruhu svojich ľudí, hľadajte dobré riešenie pre toho druhého aniela, pretože tie diela sú tu k dispozícii a vlastne už sú majetko mesta, kde by bolo vhodné ich umiestniť. Dobre, sme ešte v bode rôznom, kolegyni, kolegovia, prosím vás, chcete niekto vystúpiť ešte? Ja predpokladám, že pokiaľ by sa nám podarilo posunúť sa s rokovaním s energetikmi, že možno, že bude potrebné aj skôr zareagovať rozhodnutím zastupiteľstva, či teda by sme možno zobrali do užívania ten bytový dom, pretože skutočne tí noví nájomníci tam netrpezlivo čakajú na tie byty, ktoré by tam mohli dostať k užívaniu, takže možno sa aj neplánovane zídeme, neviem, čo prinesie čas a posun na rokovania s energetikmi, takže možno, že chcem avizovať len, či náhodou nebude nejaké rýchle také mimoriadne zastupiteľstvo. Končím teda bod rôzny, pokiaľ nikto už nemá nič do bodu rôzne. Prosím vás, sme v bode interpelácie poslancov. Máte niekto, kolegyne, kolegovia, interpeláciu? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som prešiel bodu číslo 15, a to je interpelácie občanov, občiansku verejnosť nemáme. Takže dovolte mi, aby som sa prepracoval k záveru a chcem vám teda poďakovať, že dnes sme mnohé veci veľmi aktívnym spôsobom prediskutovali, prijali nejaké rozhodnutia. Ďakujem vám za účasť a teším sa na najbližšie stretnutie s vami. A to je kedy? Uvidíme z 1. novembra, alebo ešte kvôli by. Oktobrý už nebude? Nie je plánované, ani bolo mimoriadne. To je tak. No ono je riadne, keď sa zvolá podľa zákona. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.